Vážené dámy, vážení páni, začneme. Všetkých vás veľmi srdečne vítam na našom ostatnom tohto ročnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva. V 8. zasadnutí vítam aj ostatných, nielen vás poslancov, ale všetkých aj vedúcich, aj pracovníkov Mestského úradu, ako aj občanov a všetkých zainteresovaných. Vidím tu aj uchádzačov o post hlavného kontrola, takže všetkým príjemné popoludnie. Po preskúmaní prezenčnej listiny konštatujem, že sa dnešného rokovania zúčastňuje nadpolovičná väčšina všetkých poslancov, preto v súlade so zákonom o obecnom zriadení vyhlasujem zasadnutie za uznášania schopné. Dnešného rokovania sa ospravedlní pán poslanec Balco, pán poslanec Hamorník bude niekoľko minút meškať, áno, a ostatných nemám informáciu, kto nám chýba. Asi sme už všetci, hej? Dobre. Dnešného programu, dnešného teda rokovania. Sťahujeme jeden bod, máte pred sebou teda program. A síce program pod číslom 18, to je program rozvoja mesta Lučenec na roky 2016 a 2020. S tým, že ostatné body zostávajú nezmenené, takže sa nám zmení len číslovanie. Máte pred sebou program na základe pozvánky, ktorá vám bola doručená. Pristúpime teda k schvaľovaniu programu, respektíve ak máte ešte nejaké iné doplnenia, návrhy. Faktická, neviem. Na programe bol 16 a 19. 17, 18, iba tak. Čo je 17 a 18, ktoré stavujú? 16, 19 je program. Áno, môžeme prejsť celý program. Poďme od 15, dobre, aby sme si ho presne. Áno. Takže ktorý máte program? Lebo ja mám program, ktorý bol pôvodný. Áno, 16, 17, 18. Áno, však to som povedala. Áno, hovoríme o pozvánke. Ja som dobre povedala v pozvánke. Máme všetky body, 16, 17, 18. Nehovoríme o materiáloch, hovoríme o pozvánke. S tým, že z pozvánky, ktorú máte, sťahujeme bod 18, program rozvoja mesta Lučenec na roky 2016 a 2020. Hej? Rozumieme sa? Materiály k bodu 16 a 17 ste obdržali teraz pri prezentácii. No, tak majú bod aj 16, aj 17, bod 18 sťahujeme. Má niekto teda, áno, vysvetlenie je ešte k tomuto programu? Ak nie, poprosím vás, prezentujme sa pred schvaľovaním programu v znení, tak ako je v pozvánke, plus vypúšťame bod 18. Ale ja mám, pozri, to je presne toto. Aha. Prezentovaných, ešte počkáme všetci, áno, 19 poslancov. Poprosím, hlasujeme za program, o ktorom sme pred chvíľkou hovorili, ktorý sme prezentovali, nech sa páči. Takže za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Budeme teda na dnešnom zastupiteľstve sa riadiť týmto programom. Prvý bod otvorenie máme za sebou. Ďalší bod je schválenie overovateľov zápisnice a zostavovateľov uznesenia. Poprosím vás vaše návrhy. Za zostavovateľov uznesenia pán poslanec Lavko a pán poslanec Balážik boli na minulom zastupiteľstve. Vaše návrhy s klubou alebo záujem. Pán poslanec Olšiak, pán poslanec Pelč, pani poslankyňa Václavíková a za overovateľov zápisnice, nech sa páči, bol pán poslanec Konečný a Olšiak. Pán poslanec Danko a dobrovoľne sa hlási. Pán poslanec Pelč.
Dobre. Takže prídeme aj k bodu 2 vo vzťahu k hlasovaniu. Ak nemáte teda iné návrhy, môžeme sa prezentovať pred hlasovaním za tieto mená, ktoré boli navrhnuté na overovateľov a zostavovateľov. Prosím, prezentujte sa. Prezentovaných 19 poslancov, prosím, hlasujte za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje za zostavovateľov uznesenia pán poslanec Olšiak, pani poslankyňa Václavíková a za overovateľov zápisnice pán poslanec Danko a pán poslanec Pelč. Hlasujme. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Prechádzame k bodu 3, kontrola plnenia uznesení. Máte k tomuto materiálu nejaké podnety, návrhy? Pán poslanec Oravec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel oprieť o znenie uznesenia číslo 169 z roku 2015, OVEX 15. Je tam zmetočný úsek, alebo zmetočné znenie, kde je uvedené návrh zmluvy o budúcej zmluve predložený zo strany kupujúceho mestu na odsúhlasenie. Toto nie je reálny výklad, pretože Bovex nie je kupujúcim. Kupujúcim potenciálnym bude mesto. Takže by som bol rád, keby sa to nejakým spôsobom upravilo v texte. Ďakujem. Takže zmena textu, nie kupujúci, ale predávajúci, tak? Ten návrh. Ešte má niekto? Ak nie, poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním za uznesenie, ktoré máte v materiáli pred sebou. Budeme brať na vedomie túto správu s tým, že si opravíme v tomto bode túto skutočnosť. Prezentovaných 19 poslancov, poprosím, hlasujme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie kontrolu plnenia uznesení. Nech sa páči. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené, zobrali sme na vedomie. Pod bodom 4 máme pred sebou materiál, respektíve návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Lučenec, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie z roku 2012, číslo 12, o miestnych daniach a miestnom poplatku v znení všeobecne záväzného nariadenia platného pod číslom 11 roku 2014. Máte pred sebou materiál s tým, že je potrebné povedať v rámci zmeny zákonov, novely zákona o miestnych daniach, ako aj zákona o odpadoch, ktorý je teda úplne nový, je potrebné premietnúť tieto skutočnosti do všeobecne záväzného nariadenia mesta o miestnych daniach a poplatkoch za komunálny odpad. Uvedené zmeny budú platiť za obdobie od 1.1.2016 a účinné budú od 1.7.2016, tak ako nám to zákon ukladá. Má niekto k tomuto materiálu? Prešlo to komisiami, v materiáloch máte odvolávku na komisiu, na legislatívnu radu a na komisiu financií, stanovisko odporúčacie. Ak nie, poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním za návrh všeobecne záväzného nariadenia v tomto znení. Prezentovaných 19 poslancov, už 20, takže ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie v znení. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie číslo z roku 2015, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 12 z roku 2012 o miestnych daniach a miestnom poplatku v znení všeobecne záväzného nariadenia číslo 11 z roku 2014. Prosím, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 5 máte pred sebou materiál návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta,
ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2013 o určení výšky dotácie na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení zriadených na území mesta Lučenec. V dôvodovej správe máte zdôvodnené, ako sa mení filozofia, aký je návrh mesta vo vzťahu k filozofii poskytovaniu týchto dotácií. Bolo to prerokované na Komisii školstva, vzdelávania mládeže, ako aj na majetkovej a finančnej. A takisto tu vidíte aj stanovisko legislatívnej rady, kde sa filozofia a princíp prerozdelenia dotácií takýmto spôsobom odporúča. Má niekto v rámci rozpravy? Ak sa nikto nehlási, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním za navrhované uznesenie, ktoré máte v materiáli. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie v znení. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Lučenec, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 3 z roku 2013 o určení výšky dotácie na mzdy a prevádzku škôl a školských zariadení zriadených na území mesta Lučenec. Prosím, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 6 máte materiál pod názvom Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Lučenie, s ktorým sa mení a doplňa naše všeobecne záväzné nariadenie z roku 2009 o vyhradení miesta na umiestňovanie plagátov alebo iných nosičov informácií v čase volebnej kampane, ktoré bolo schválené v Mestskom zastupiteľstve 28.4.2009. Reagujeme tam na súlad v rámci legislatívy, ako aj vyprecizovanie niektorých pojmov. Dôvodová správa je pred vami. Má niekto v rámci rozpravy nejaký návrh, podnet? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním za uznesenie, ktoré máte navrhnuté v materiáli. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje všeobecne záväzné nariadenie mesta Lučenec, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 2 z roku 2009 o vyhradení miesta na umiestňovanie plagátov alebo iných nosičov informácií v čase volebnej kampane, schválené uznesenie Mestského zastupiteľstva číslo 61 z roku 2009 dňa 28.4.2009. Prosím, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie v tomto znení je schválené. Pod bodom 7 máme pred sebou materiál, návrh internej normy, ktorou sa mení a doplňa interná norma mesta z roku 2011 a síce sadzovník na úhranu nákladov za úkony vykonávané mestom v znení internej normy z roku 2013. V dôvodovej správe máte zmenu v troch článkoch, respektíve v troch oblastiach, pod článkom 6, článok 8 a článok 5, každý z iného dôvodu, jednak zo skúseností, jednak z praxe, z dobrej praxe a jednak zo súladenie s platnou legislatívou. Má niekto k tomuto materiálu nejaké pripomienky alebo návrhy? Ak nie, poprosím vás, aby ste sa prezentovali pred hlasovaním za uznesenie, ktoré je navrhované v materiáli. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje internú normu, ktorou sa mení a doplňa interná norma mesta číslo 3 z roku 2011, sadzobník na úhradu nákladov za úkony vykonávané mestom Lučenec v znení internej normy mesta číslo 2 z roku 2013. Prosím, hlasujte.
za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 8 v pozvánke máme materiál stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu na roky 2016 až 2018. Má k tomuto materiálu niekto nejakú pripomienku, návrh, otázku? Ak nie, poprosím vás, budeme brať na vedomie toto stanovisko hlavného kontrolóra. Prezentujte sa pred hlasovaním za tento bod. Prezentovaných 18 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie stanovisko hlavného kontrolóra k návrhu rozpočtu na roky 2016 až 2018. Hlasujte, nech sa páči. Za 18, proti nikto, zdržal sa nikto. Uznesenie je schválené s týmto počtom poslancov. Neboli ste prezentovaní dvaja. Prechádzame k ďalšiemu bodu. Pod bodom 9 máme pred sebou materiál návrh programového rozpočtu mesta Lučenic na roky 2016, 2017 a 2018. Materiál máte pred sebou, takisto je zverejnený aj na internetovej stránke mesta. Rámcovo vychádza návrh rozpočtu na rok 2016, rámcovo vychádza z návrhu štátneho rozpočtu, hlavne teda v oblasti očakávaných dotácií na výdavky, na prenesené kompetencie štátu zabezpečované obcami, takisto aj z prognóz uverejnených a uverejňovaných ministerstvom financií, to znamená hlavne v očakávanom vývoji príjmov, dane z príjmov fyzických osôb a vyššom percente podielu obcí na týchto príjmoch, ako aj z vývoja očakávanej skutočnosti roku 2015 u príjmov z miestnych daní a poplatkov, ako aj nedaňových príjmov a u výdavkov z prihliadnutí na akcie, ktoré sme v roku 2015 nezrealizovali. Takisto je treba povedať, že pre obyvateľov nezvyšujeme v súvislosti s tým poplatky a dane, okrem tých, ktoré sme v rámci malého stavebného odpadu prijali v bode 3, myslím, že sme mali. Vidíte celkový objem, s ktorým budeme hospodáriť v budúci rok, viac ako 25 miliónov. A takisto vidíte aj priority, respektíve sú zadefinované aj priority mesta v rámci roku rozpočtu 2016. V rámci rozpočtu 2016 k tým prioritám v oblasti dopravy, zlepšenie stavu, kvality miestnych komunikácií, súvislé opravy ciest, strategické investície vo vzťahu k dobudovaniu R2, obchvatu, takisto aj naplnenie priemyselného parku, to, čo nevidíte v materiále alebo výdavkovej časti, sa nám to ukazuje pri niektorých akciách. Samozrejme, naďalej budeme v roku 2016 zodpovedne riadiť a financovať mesto, to znamená, budeme ďalej znižovať zadlženosť mesta, takisto budeme minimalizovať záväzky, tak ako je tomu doteraz, takže hlásime sa k tomu, aby sme teda transparentne a zdravo hospodárili. Čo sa týka alebo ďalších vecí, chceme pripraviť ďalšie komplexné materiály, projektové dokumentácie na riešenie území. Vieme, ktoré sme si rozpracovali, nebudem to tu všetko komentovať. Ďalšou prioritou čistota, poriadok verejných priestranstí v meste, zvýšenie separovaných odpadov. Budeme dôsledne chcieť naplňať zákon o odpadoch nový od 1.1.2016. Takisto budeme budovať ďalšie uzamykateľné kontajnerové stanovištia, hlavne na sídliskách. Ďalej budeme rozširovať služby pre obyvateľov mesta, hlavne v oblasti bývania, byty pre mladé rodiny, mladých ľudí vstupujúcich na trh práce. Zvyšovať bezpečnosť v meste, rozširovať teda kamerový systém, budovať bezpečné ihriská v súlade s normami EÚ, rozširovanie služieb pre obyvateľov, pre občanov nášho mesta v oblasti elektronizácie služieb, teda ďalších 15 služieb zavádzame. Nechcem to tu všetko ďalej vyčitovať, ale tento materiál je rozsiahly, myslím si, že aj na poslaneckom grémiu sme si ho prebrali.
Samozrejme, že musíme podokončovať veci, ktoré sme začali v roku 2015 vo vzťahu k veľkým investičným akciám, teda obnova, respektíve rekonštrukcia synagógy a takisto rekonštrukcia radnice. Takže toto všetko máme pred sebou a samozrejme budeme chcieť ďalej čerpať fondy, respektíve reagovať na výzvy, hlavne na rekonštrukciu a modernizáciu verejných budov. Už ste zrejme zaregistrovali, že časovosť a táto výzva je vonku, má svoje tri deadliny, takže radi by sme sa o tieto prostriedky, respektíve o túto možnosť vlastne uchádzali. Takže toľko k rozpočtu, naozaj veľmi stručne, bol v komisiách, myslím si, že ste ho prešli. Máte k nemu nejaké otázky? Ak nemáte k rozpočtu a k návrhu rozpočtu teda nič, tak môžeme... spojazniť. Takže nech sa páči, je tu pán poslanec Slivka. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som sa chcel spýtať, je tu položka oplotenie priemyselného parku Juh, druhá etapa 31 000 eur. Chcem sa spýtať, ako stoja výkupy pozemkov a čo sa vlastne bude oplocovať? Aká plocha veľká? Ďakujem. Áno, odpovieme. Pani vedúca, nech sa páči na mikrofón, ak môžem. Nech by sa... Oplotenie parku vyplynulo ako jedno z vytknutých kontrolných zistení, ktoré vlastne máme pred sebou. Toto oplotenie sa týka jedine tej časti, ktorá je k dnešnému dňu uznaná ako priemyselný park. To znamená, že tých 6,3, ktorá je zazmluvnená cez Sário. Dobre, ďakujem pekne. Pán poslanec Oravec, nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som sa chcel spýtať na, prvok 13.1.2, výstavba technickej infraštruktúry a zaujíma ma tu príspevok na podporu vytvorenia nových pracovných miest vo výške 150 000 eur. By som sa chcel opýtať, že na čo presne a ako chcete realizovať alebo ako chce mesto realizovať tento výdavok. Dobre, pán prednosta alebo pani vedúca, môžete sa doplniť. Nech sa páči. V rozpočte je navrhnutá suma 150 000 eur. Ktorá jej základ vlastne tvorí podpísaná pravoplatná zmluva so spoločnosťou Brdo Investment o zabezpečení investora do priemyselného parku. Táto čiastka vlastne bude zúčtovaná až po etablovaní investora v priemyselnom parku. Zmluva jasne zadáva podmienky o počte vytvorených pracovných miest a tak ďalej a tak ďalej. Bolo to ináč aj minulý rok, vlastne posúvame to, rozpočtujeme tú čiastku, nebola čerpaná ani minulý rok v závislosti na príchode investora. Ďakujem. Ešte má niekto nejaký návrh, pripomienky? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred schváľovaním rozpočtu na rok 2016. Prezentovaných 20 poslancov, uzatváram prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie, ktoré máte pred sebou materiály. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci pod bodom A schvaľuje bod A1 ako záväzný v bode A, B a C a pod bodom A2 ako nezáväzný pod bodom A, B a C. Nech sa páči, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie je schválené. Rozpočet na rok 2016 má svoje čísla. Podotýkam, že tak ako aj v minulých rokoch, je to rozpočet, s ktorým budeme pracovať počas celého roku. Takže očakávame už aj nejaké možno zmeny, doplnenia podľa toho, ako sa bude vlastne celý vývoj v rámci financovania mesta a plnenia si rôznych záväzkov ukazovať. Poďme k bodu 10. Návrh zmien a aktualizácia rozpočtu mesta Lučenec na rok 2016.
16, prosím, opravte si. Dobre, ja som iná teraz, momentálne na iné myslím. Takže máte pred sebou novú správu, áno? Dostali ste materiál, ktorý sme vám rozosielali, pred sebou však máte návrh zmien na aktualizáciu rozpočtu, ten, ktorý ste obdržali ešte dnes, to znamená, dostali sa tam aj ďalšie veci, ktoré potrebujeme s vami prejednať, respektíve, ktoré je potrebné schváliť, aby sme ešte niektoré veci dofinancovali. Na poslaneckom klube sme si ich v podstate na 90% asi prebrali. Tie nové veci, ktoré tam sú, nech sa páči, ak máte k tomu nejaké otázky, alebo chcete sa na ne opýtať, alebo je vám niečo nejasné, môžeme sa k tomu ešte vrátiť. Pani poslankyňa Uličná, nech sa páči. Vážená pani primátorka, vážení hostia, vážení kolegovia, ja by som chcela poprosiť v súvislosti s procesom priebehu mestského zastupiteľstva, keby ešte predtým, než pôjdeme hlasovať, sa nejako ústne vypichli hlavné zmeny, lebo dostali sme to 5 minút predtým, ako sme si sadli na svoje stoličky. Súčasne sa začal program. Človek nevie, či sa má sústreďovať na hovorené slovo alebo na vety v tom texte. Čiže myslím si, že keď je to takto narýchlo, bolo by korektné povedať, o čo presne sa tie dva materiály líšia. Ďakujem. Dobre, takže tie body, ktoré ste dostali dnes ako čerstvé, tak ich nazvime, dobre, budú odprezentované. Ostatné myslím, že odprezentované boli. Takže v čom sa líši materiál a čo sme doplňali? Nech sa páči, pán prednosta a potom aj pani vedúca, aké chceš doplniť? Dôležité myslíte, pani poslankyňa, podľa výšky čiastky alebo podľa dôležitosti? To sú odlišné tie dva materiály. Dôvodný, ktorý sme dostali do ktorý ste doplňali, sme sa na nejako pripraviť presivo a ten, ktorý je v tejto chvíli pred nami na stolu písanej podobe. Môžem ísť aj za radom, myslím si, že možno bude dobré aj to vysvetliť, aby ste vedeli, o čo kráča. Mari Galto, vás poprosím radšej, lebo ja mám všetko. Veci, ktoré boli nové, ktoré si neprezentovala na poslaneckom grémiu, dobre? Ak budete chcieť aj k tým ostatným, samozrejme. Tak jedna, no tak veď. Nepočujeme. Dobre. V porovnaní s pôvodným materiálom došlo vzhľadom k tomu, že od minulého útorka, keď sme spracúvali pôvodnú správu, došlo k viacerým zmenám a vznikla potreba doplniť zmeny rozpočtu, nakoľko toto je už posledné zastupiteľstvo. A zmeny rozpočtu sú v kompetencii schválenia mestského zastupiteľstva. Takže doplnený je bod A1.3, priemyselný park. V areáli priemyselného parku je potrebné vybudovať prípojku elektrickej energie pre nádrž na technickú a požiarnú vodu. Celkové náklady na vybudovanie tejto prípojky sú 37 000 eur. A vzhľadom k tomu, že počasie teraz umožňuje robiť a realizovať tieto práce. Súťaž bola ukončená, teda verejné obstarávanie bolo ukončené. Je možné toto ešte do konca roku zrealizovať. V podstate ide o napojenie elektrickej energie pre zásobovanie protipožiarného hydrantu z trafostanice, ale táto bola v minulosti zrušená, lebo už bola pokazená a nefunkčná, nedalo sa zabezpečovať dodávku elektrickej energie, tak sa to zabezpečuje vybudovaním novej. Okrem tohto sa realizuje odvodňovací rigol. Odvodňovací rigol je aj mimo priemyselného parku v časti, kde sú umiestnené trafostanice, takže aby sa neznehodnotilo to, čo sa vybuduje, tak by sme potrebovali vybudovať a predĺženie tohto rigolu s vybudovaním celej
celého premiestnenia tých trafostaníc je 35 000. Je to dokopy 72 000 eur, ktoré teda navrhujeme riešiť presunom z rezervného fondu. Nenavyšujeme rezervný fond, ale tie akcie, ktoré boli pôvodne už schválené na realizáciu a financovanie z rezervného fondu a neuskutočnili sa, tak vlastne tieto zdroje je možné použiť na toto. Takisto zo zdrojov z predaja majetku 22 000. Ďalšia zmena je bod A1.4, kde po zaučtovaní výdavkov doteraz, hej, do súčasného obdobia, sa nám javí nedostatok rozpočtu alebo nepokrýva rozpočet skutočne potrebné výdavky na úseku zasadnutí mestského zastupiteľstva a odmien poslancov. Navrhujeme doplniť vo výške 11 000 eur z nevyčerpaných zdrojov z údržby budov. Toto sú všetko presuny, toto nie je navyšovanie rozpočtu, len presuny z jednej položky na druhú. Taktiež doplňame presunmi náklady potrebné ako kofinancovanie, alebo by som povedala doplnenie sumy peňažného daru na obstaranie aniela, ktoré sme obdržali od pána Kadlubeka vo výške 3733 a boli účelovo určené na zabezpečenie, zakúpenie tohto aniela. Celková hodnota, náklady potrebné na toto dielo sú teda 4 500 eur, 3733 máme sponzorský dar a 767 doplňame z našich zdrojov. Takisto akože už dlhšie obdobie máme požiadavku na úseku spozu, na dofinancovanie reálnych nákladov, na ošatné odmeny účinkujúcich kvety a drobné darčeky pre jubilentov. Navrhujeme doplniť o 5 000 eur, ktoré presúvame alebo navrhujeme presunúť z uvoľnených finančných prostriedkov, ktoré sme kryli pôvodne z rezervného fondu a z dotácie na priemyselný park. Ďalšia zmena riešená presunmi je mesto obdržalo na dotáciu na projekt vzdelaním k motivácii seniorov k aktívnemu starnutiu. Časť týchto prostriedkov bola poukázaná pred financovaním, časť bude len refundovaná, ale už máme informácie, že neprebehne refundácia do konca roku. To znamená, že zatiaľ, kým nám ich na budúci rok budú poslané a vyrefundované, je potrebné celý alebo vyšší náklad znášať zo zdrojov mesta. Jedná sa o 5 000 eur. V roku 2016 nám budú tieto prostriedky poukázané, predpokladáme, že v celej tejto výške, a už nebudú viazané na projekt seniory, ale už budú vlastne použité na výdavky mesta. Podobne, opatrovateľská služba. Na základe požiadaviek občanov sa v tomto roku, od roku 2014, zvýšil a neustále sa zvyšuje akože z požiadavky občanov na opatrovateľskú službu. Mesto tieto služby musí zabezpečovať v zmysle zákona a vzhľadom k tomu je potrebné zvýšiť aj rozpočet. Celkové navýšenie je 18 500 eur, ale riešime to presunom z nevyčerpaných programov 3 500 eur a z navýšenia v ďalšom bode, keď vám budem hovoriť, tam je to 15 000 eur. Podobne nepostačujúci je rozpočet na realizáciu všetkých výdavkov na mzdy, poistné aj prevádzku školských jedální, materských škôl. Navyšujeme ho o 7 000 eur presunom z nevyčerpaných prostriedkov plánovaných na úseku materských škôl. Ďalší presun navrhujeme v oblasti aktivačných pracovníkov, teda koordinátorov, ktorých mzdy a odvody hradí v prevažnej miere mesto. Úrad práce nám poskytuje dotáciu len na jedného koordinátora, aj to na obdobie 6 mesiacov. A skutočná potreba je vyššia, takže navrhujeme doplniť presunom vo výške 3 000 eur z usporených nevyčerpaných prostriedkov z úseku čistenia chodníkov. Ďalšia zmena A1.11 je presun na financovanie grafika v mestských novinách, ktorý bol predtým financovaný, zamestnaný na dohodu a financovaný ako z výdavkov na tovary a služby. Teraz to presúvame na mzdy a odvody do poistných fondov.
A posledný presun je z dôvodu oprav sociálnych zariadení v CVČ, kde sú sociálne zariadenia teda úplne nevyhovujúce a hygiena nám už nechce povoliť ďalšiu prevádzku v týchto sociálnych zariadeniach, takže navrhujeme presunúť 7800 eur, ale v rámci CVČ len z rozpočtu, ktoré majú na platy a odvody do poistných fondov. Ďalšie zmeny sú už návrh na zvýšenie rozpočtových prostriedkov oproti schválenému rozpočtu z dôvodu priaznivého plnenia príjmov, to sme mali aj v pôvodnom materiáli, navyšujeme rozpočet príjmov z podielových daní o 210 tisíc eur a príjem zo sponzorských prostriedkov, to je od pána Kadlubeka tých 3700, preto je tam celková suma 213 733. Tieto body boli v pôvodnom materiáli, doplňame 20 tisíc na výmenu okien budovy školy Laca Novomestského, pôvodná zmena rozpočtu bola 50 tisíc, ak sa pamätáte. Skutočné náklady po vysúťažení na prvú etapu sú 70, takže keďže nám to rozpočet umožňuje, tak to vieme zafinancovať celé v tomto roku. Na verejnú zeleň tiež bolo v pôvodnom materiáli 85 tisíc. Asi všetko k zmenám, hej, lebo pozerám to, čo bolo. Hej, v podstate tieto sú, jedine je tam doplnené vlastne to navýšenie o sponzorský dar pána Kadlubeka na zabezpečenie aniela. Rezervný fond bod A3, ten vlastne bol aj v pôvodnom materiáli, jedná sa tam o možnosť preúčtovania z voľných zdrojov. Toto sme mali, nie že by som nechcela ťa počúvať, ale už prikyvujú aj poslanci. Nie, to sme už mali. Hej, že toto už bolo. Takže toľko k zmenám, áno? Áno. Dobre. Ešte niekto k tomuto materiálu? Ak nie, poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním za uznesenie, ktoré máme v materiáli. V novom materiáli teda, áno, v tom ostatnom. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Budeme hlasovať za uznesenie v znení. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A bod A1, A1.1, A1.2, A1.3, A1.4, A1.5, A1.6, A1.7, A1.8, A1.9, A1.10, A1.11, A1.12, pod bodom A2, pod A2.1 a A2.2 by malo byť, pod bodom A3, bod A3.1 a A3.2. Všetko? Kontrolovali ste? Dobre. Takže nech sa páči, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Prechádzame k ďalšiemu bodu, bod číslo 11, návrh na prevod a prenájom nehnuteľnosti a nakladanie s majetkom mesta. V bode 1 máme bod Martin Bari, ulica Mikovínyho, 52/9 Lučenec, ktorého sme zámer vlastne už schvaľovali, respektíve hľadám materiál, áno. Takže v zastupiteľstve tuto mám vyjadrenie oddelenia ekonomiky a mesta, takisto zámer prejednať predmetný pozemok sme schválili 6.11.2015. Schvaľujeme už prenájom majetku mesta ako prípad hodný osobitného zreteľa aj s textom nájomnej zmluvy a zároveň rušíme uznesenie z 3.2.2015. Takže nech sa páči, prezentujte sa pred hlasovaním. Poslancov prezentovaných, ukončujem
prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie, ktoré máte v materiáli. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci pod bodom A schvaľuje bod A1 prenájom majetku mesta Lučenec v lokalite Opatová, Gemerská cesta, nehnuteľnosť, pozemok, konkrétne parciel, tak ako ich máte vyšpecifikované, ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa zákona o majetku obcí za cenu nájmu 0,07 eur na meter štvorcový a rok, na dobu nájmu do 30 rokov pre nájomcu Martin Bari, rodiny Bari, bytom ulica Mikovínyho 52/9 Lučenec, pod bodom A2 schvaľuje text nájomnej zmluvy tak, ako je uvedený v dôvodovej časti správy k tomuto uzneseniu a pod bodom B ruší B1 uznesenie číslo 29 z roku 2015 z 3.2.2015. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie v tomto znení schválené. Pod bodom 2, žiadosť Materského centra Jahodka, Jiráska 35 Lučenec. Takisto sme už zámer o rozšírenie prenajatých nebytových priestorov v budove divadla Timravy schválili za symbolickú cenu 1 euro na mesiac v roku 2015, konkrétne 6.11.2015. Má k tomuto materiálu niekto? Ak nie, poprosím vás, hlasujte za uznesenie, ktoré máme pred sebou v materiáli. Prezentovaných 20 poslancov. Ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie, tak ako ho máte pred sebou. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 rozšírenie prenajmu nebytových priestorov v budove divadla Timravy, konkrétne o priestor tzv. Malého divadielka, ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa zákona o majetku obcí v platnom znení za cenu nezmenenú cenu nájmu 1 euro mesačne za všetky prenajaté priestory na dobu nájmu do 30.6.2017 pre Materské centrum Jahodka, občianske združenie, ulica Jiráska 35, Lučenec. Nech sa páči, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 3 máme žiadosť o odkúpenie pozemkov v lokalite ulica Mieru, konkrétne parciel o výmere 670 štvorcov pre spoločnosť Revital SK. Zámer odpredať predmetný pozemok schválilo mestské zastupiteľstvo uznesením z 20.10.2015, takže schvaľujeme už odpredaj, teda odkúpenie pozemkov. Má niekto k tomuto materiálu nejakú pripomienku? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred schvaľovaním uznesenia, ktoré je navrhované v materiáli. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 odpredaj z majetku mesta Lučenec v lokalite ulica Mieru, nehnuteľnosť, pozemok, konkrétne parcely, tak ako máte uvedené, ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa zákona o majetku obcí v platnom znení za kúpnu cenu 11 eur za 1 meter štvorcový pre kupujúceho Revital SK, SRO, zastúpená Vladimírom Urbaníkom, konateľom Partizánska 2A Halič. Poprosím, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 4 schvaľujeme odpredaj z majetku mesta pre doktora Pavla Tóta, Zlatá ulička 4625 Lučenec, ktorý nás požiadal o odkúpenie pozemku v lokalite ulica Mlynská. Zámer odpredať predmetný pozemok schválilo zastupiteľstvo 20.10.2015, bol zverejnený v mysle zákona. Má niekto k tomuto návrhu? Ak nikto, poprosím vás, prezentujte sa pred schvaľovaním odpredaja.
77 štvorcov. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje odpredaj z majetku mesta Lučenec v lokalite ulica Mlynská nehnuteľnosť pozemok, parcely, ktoré vidíte v materiáli ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa zákona o majetku obcí, za kúpnu cenu 10 eur za štvorec pre kupujúceho dr. Pavol Tóth, rodený Tóth, bytom Zlatá ulička, 4625 Lučenec. Nech sa páči, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 5, Roman Rumpli, Jarmočná ulica, Modrý kameň, manželka magistra Ivana Rumpliová, Garbiarská ulica, Lučenec, nás požiadali o odkúpenie pozemku v lokalite ulica Mlynská, 69 štvorcov za cenu 10 eur za štvorec. Zámer odpredať predmetný pozemok schválilo Mestské zastupiteľstvo 20.10.2015. Máte k odpredaju nejaké pripomienky? Ak nikto, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie tak, ako ho máte navrhnuté. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje odpredaj z majetku mesta Lučenec v lokalite ulica Mlynská nehnuteľnosť pozemok, konkrétne parcely o výmere 69 štvorcov ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa zákona o majetku obcí v platnom znení za kúpnu cenu 10 eur za 1 m štvorcový pre kupujúceho Roman Rumpli, rodený Rumpli, bytom ulica Jarmočná, 356 Modrý kameň a manželka magistra Ivana Rumpliová, rodená Repková, bytom ulica Garbiarska, 613/16 Lučenec. Hlasujte, nech sa páči. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 6, Redox Service, SRO Jegorovova 2, Lučenec, žiada o odpredaj pozemku v lokalite Jegorovova v Opatovej, konkrétne pozemky, tak ako ich máte uvedené, ktoré tvoria vstupy do budovy a záhradu pri budove v ich vlastníctve. Odpredaj je tak, ako ho žiada, teda žiadateľ, je možné v zmysle zákona o majetku obcí realizovať len ako prípad hodný osobitného zreteľa. Komisia, áno? Dobre, to znamená, ide podľa... Podľa... Áno. Dobre, takže tak je pripravené aj uznesenie. Dobre, komisia, chcela som sa k tomu dostať, komisia ekonomiky a majetku vlastne schválila odpredaj, hej, tohto pozemku v takomto znení, pozerám. Áno, toto bola žiadosť. Takže komisia súhlasí, respektíve odporúča, takisto aj komisia životného prostredia aj a výstavby. Za cenu znaleckého posudku. Áno, tak ako je uznesenie, áno? 14 eur, 5 centov za štvorec. Dobre. Má niekto k tomuto materiálu nejakú pripomienku, doplnenie? Ak nie, poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Budeme hlasovať za uznesenie tak, ako ho máte pred sebou v materiáli. Návrh Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje odpredaj z majetku mesta Lučenec v lokalite Opatová ulica Jegorovova, nehnuteľnosť pozemok, konkrétne parcely, tak ako ich máte vyšpecifikované podľa zákona o majetku obcí v platnom znení, za kúpnu cenu v zmysle znaleckého posudku 14,05 eur za meter štvorcový pre kupujúceho Redox Services SRO, zapísaný v obchodnom registri okresným súdom Banská Bystrica, sídlo Jegorovova 2, Lučenec, nech sa páči, hlasujte.
za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie schválené. Pod bodom 7 firma Edwin Ružová Dolina SRO Bratislava predložila návrh na zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena, ktorá bude uzatvorená medzi mestom a SSE distribúcia v súvislosti so zriadením novej elektrickej prípojky k stavbe Mikušovská cesta na parcele, tak ako máte uvedené. Vyjadrenie Komisie ekonomiky, Komisie životného prostredia odporúčacie. Máte k tomuto materiálu nejaké pripomienky? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním za uznesenie, ktoré je navrhnuté v materiáli. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 realizáciu stavby Lučenec, posilnenie siete, nebudem to celé čítať, vybudovanie nového pripojenia existujúcich odberov a pod bodom A2 zriadenie vecného bremena in rem a uzavretie zmluvy o budúcej zmluve o zriadení vecného bremena na pozemky v lokalite ulice Mládežnickej a Mikušovskej, konkrétne parcely máte vyšpecifikované. Vecné bremeno bude spočívať v práve uloženia, zotrvania a prístupu v zmysle zákona o energetike bezodplatne, bez časového obmedzenia pre stredoslovenskú energetiku, distribúciu, akciovú spoločnosť, sídlo pri Rajčianke 8, Žilina. Nech sa páči, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 8, žiadaná spoločnosť Nubium SRO Trenčianska 55 Bratislava o predĺženie nájmu pozemkov, na ktorých majú umiestnené 4 reklamné stavby, billboardy na ďalších 5 rokov. Máte ich odfotené, vyšpecifikované. Vyjadrenie Komisie životného prostredia predĺžiť nájom na 1 rok. To isté odporúčanie aj Komisie ekonomiky. Máte k tomuto materiálu nejakú pripomienku? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním. Nech sa páči diskusiu, môžeme ešte. Návrh komisie je na 1 rok, áno, jednej aj druhej, tu sú predsedovia komisie. Ale žiadosť je, áno, je na do roku 2020, to je za 5 rokov, takže budeme hlasovať za žiadosť. Hej, tak ako máte pripravené, ak môžem, tak ako máte pripravené uznesenie, ak nesúhlasíte s tým, aby sme vyhoveli žiadosti, tak ako je uznesenie, tak budete hlasovať teda proti. Hej, lebo musíme reagovať na žiadosť. Chce pani doktor Sabová niečo doplniť? V prípade, že mestské zastupiteľstvo sa rozhodne nepredĺžiť nájom tak, ako je požadovaný na 5 rokov, schválenie nájmu na 1 rok je v kompetencii pani primátorky, pretože majú cenu v zmysle zásad. Dobre, ale vy zaujmete postoj, teda či budete brať odporúčanie jednej a druhej komisie, a neschválite ich žiadosť na 5 rokov. Potom to budem už riešiť ja vo svojej kompetencii. Hej? Áno, takže budem to čítať tak, ako je pripravené uznesenie. Hej? Dobre, tak sa ešte raz prezentujte. Prezentovaných 20 poslancov. Ukončujem prezentáciu. Budeme hlasovať za uznesenie v znení. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje predĺženie nájmu pozemkov pre umiestnenie reklamných stavieb pri Firakovskej ceste a na parkovisku 3, konkrétne tak, ako máte vyšpecifikované, za cenu nájmu 442 eur na jednu reklamnú stavbu 1 rok, na dobu nájmu do 31.12.2020, pre Núbium SRO Trenčianska 55 Bratislava. Hlasujte. Prosím.
Za 7, proti 11, zdržali sa 2, takže neodsúhlasili ste na 5 rokov, ale prijali ste odporúčanie komisie na 1 rok, ktorý budem rešpektovať. Hej? Áno, takže budeme rokovať samozrejme. Uznesenie je teda schválené. Pod bodom 9 máme žiadosť o predĺženie nájomnej zmluvy číslo 9 z roku 2010 na prenájom parkovacích miest na ďalšie obdobie jedného roka za rovnakých podmienok ako v roku 2015 s tým, že sa počet parkovacích miest zvýši o 48 miest na ulici Sokolská za Národnou bankou bývalou, áno, a o 10 miest za bývalou budovou Gastra. Toto je návrh spolu. Komisia, čítam, ekonomiky a financií odporúča zvýšiť, teda odsúhlasiť predĺženie nájmu, zvýšiť počet spoplatnených parkovacích miest, ale len o 10, to znamená vypustiť parkovacie miesta 48 miest na ulici Sokolskej za budovou NBS. Takže uznesenie je pripravené v zmysle zákona aj s bodom 25, hej, keď pozriete pod bodom A1 body, aj bod 25, kde je parkovisko na ulici Sokolskej. Takže budeme hlasovať na a potom Takže najskôr budeme hlasovať... Aha, pardon, pán poslanec, chcela som dať metodiku. Ďakujem. Čiže len pre upresnenie. Neodsúhlasíme, aby sa vybralo parkovné pri tržnici, hlavne z dôvodu toho, že štvrtky sú tam trhy a chceme byť ústretoví oči občanov, ktorí tam chodia nakupovať, aby sa to nespoplatňovalo. Tak som to pochopil a takto asi je filozofia toho, prečo nie za Národnou bankou. Aby aj spol to potom chápal tak, že chceme byť aj ústretovie k občanom, ktorí tam chodia hlavne štvrtky na trhy a bolo by to tam také aj zmetočné vyberať to parkovné a boli by z toho len všelijaké nedorozumenia. Takže takto asi je to chápané. Áno, s tým, že je tam ešte doplnenie toho, že na ulici Hurbana, viete, pri rekonštrukcii Filakovskej, jednak kruhového a jednak aj mostu, vlastne sa riešilo parkovanie a bolo sľúbené občanom, že môžu parkovať aj za Pelikánom, poviem to tak, hej? Takže tým pádom by sme splnili aj tento sľub. Zdarma. Nech sa páči, pán hlavný kontrolor. Ja by som len sa chcel spýtať, alebo využiť teda možnosť, je tu pani Vasilová, keďže žiadosť spolu bola iná ako tá, o ktorej chcete hlasovať, keďže chcete hlasovať o uznesení mimo Sokolskej ulice, či teda spol túto žiadosť takýmto spôsobom aj upraviť, či súhlasí s takouto úpravou. Lebo ináč by sme museli by sme hlasovať o pôvodnom návrhu, ktorý predložil spol, a keďže by sa to neodhlasovalo, tak potom nemáme platnú zmluvu pre rok 2016. Ale ja môžem dať poslanecký návrh. Áno. Môžem dať poslanecký návrh? Môžeš, áno. Dobre, takže pán kontrolór objasnil situáciu, nech sa páči, pán poslanec. Ja by som dal poslanecký návrh, aby sme hlasovali o návrh komisie, nie návrh spolu, to znamená mimo tých parkovacích miest za Národnou bankou. Dobre, takže vypustiť bod 25 z bodu A1 áno, pripraveného vypustiť. Uznesenia, áno? Áno. Dobre, takže... Dobre, ešte niekto do rozpravy? Ak nie, poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním za predložený poslanecký návrh. Ja ho prečítam pred hlasovaním. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Budeme hlasovať za poslanecký návrh v znení. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A1 zámer predĺžiť nájom pozemkov, ktoré sú využité na vytvorenie 778 na vytvorenie parkovacích miest v zmysle nájomnej zmluvy z roku 2010 v rozsahu bodu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14,
15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 26 ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a bodu 8 písmena E zákona o majetku obcí za cenu nájmu 1000 eur na mesiac na dobu nájmu do 31.12.2016 pre spol akciovú spoločnosť Lučenec herca 23 Lučenec. Poprosím, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie v tomto znení schválené. Teda schválené je poslanecký návrh. Tak. Pod bodom 10 máme ostatný bod, bodu 11. Futbalový klub Lavc Lučenec požiadal mesto Lučenec o predĺženie nájmu pozemkov, ktoré mali prenajaté nájomnou zmluvou. Vyjadrenie oddelenia ekonomiky a majetku máte pred sebou. Takisto je tam aj vyššie vypracovaná analýza s nasledovným zámerom, teda respektíve záverom, vo vzťahu k ďalšej nájomnej zmluve, ktorá bola platná so spolom, ktorá nám v podstate, respektíve je to obdobná nájomná zmluva, ktorú máme uzatvorenú na športoviská ako také, ostatné, ktoré nám spravuje akciová spoločnosť. A potom máte návrh na uznesenie vo vzťahu k Lavcu, respektíve k spolu, ktorý takisto rieši situáciu predĺženia nájmu mestských športovísk u všetkých ako unblock, teda aj futbalového štadiónu. Preberali sme to na poslaneckom grémiu, vysvetlili sme právne stanoviska, aký je návrh mesta, aký je váš návrh. Má k tomuto niekto nejakú pripomienku? Dobre, pani doktor Sabová vysvetlí, ak dovolíš, pán poslanec môže byť, lebo pripravovala materiál ona. Nech sa páči. Len dovetok vo vzťahu k jednému a druhému návrhu. Je tu súbeh dvoch nájomných zmluv, a síce Lavcu a spolu. V súvislosti s tým, že spoločnosť Lavc má finančné problémy, nie dosť dobre môže byť správcom mestského majetku. Ten návrh uznesenia predĺženie zmluvy so spolom obsahuje oprávnenie spoločnosti spol dávať do podnájmu tento zverený majetok, a to nie len FK Lavc, ale aj ostatným športovým klubom, čím bude vytvorené rovnaké prostredie pre všetky športové kluby, a ďalej tam má spoločnosť spol povinnosť vypracovať harmonogram pre tieto športoviská. Konzultovali sme tieto veci s fotbalovým zväzom v Bratislave, akým spôsobom oni dávajú certifikáty jednak športovisku a jednak licencie klubom, a takéto riešenie im plne postačuje k tomu, čiže podnájomná zmluva a platný rozsah toho, ako môžu tieto kluby využívať to športovisko, to je ten rozvrh, im to plne postačuje k tomu, aby mohli dostať tie veci, ktoré aby proste mohli mať tú licenciu pre tú súťaž. Takže z tohto vyplýva, že prvý návrh je neschváliť zámer predĺžiť nájom s Lavcom, a druhý návrh je zároveň schváliť tento prenájom so spolom, áno? Takže najskôr budeme hlasovať za ten prvý návrh, žiadosť futbalového klubu Lavc, a potom budeme hlasovať za druhý návrh. Poprosím vás, ak nemáte k návrhu, pochopili sme, prezentujte sa pred hlasovaním. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu, hlasujeme za uznesenie, tak ako ho predložil futbalový klub Lavc Lučenec, mestské zastupiteľstvo v Lučenci pod bodom A, v bode A1 schvaľuje zámer
predĺžiť nájom pozemkov tvoriacich areál futbalového štadióna ako prípad hodný osobitného zreteľa podľa paragrafu 9a bodu 8 písmena E zákona o majetku obcí v platnom znení za cenu nájmu 0,03 centa alebo eura za rok na dobu nájmu, tak ako ho navrhujú pre futbalový klub Lavc, občianske združenie Lučenec. Nech sa páči, hlasujte. Za 3, proti 12, držali sa 5. Toto nie je schválené. To znamená, neprešiel návrh zámer predĺžiť nájom pre futbalový klub Lavc. A prichádzame k ďalšiemu návrhu, ktorý samozrejme súvisí s týmto návrhom, kde budeme schvaľovať zámer predĺžiť nájom mestských športovíc zahrnutím aj futbalového štadiónu pre akciovú spoločnosť Spol. Poprosím vás, prezentujte sa, chcel si? V rámci rozpravy chcel pán hlavný kontrolor ešte, prepáčte. Nazvem ja budem stručný. V tom návrhu uznesenia je jeden odstavec s povinnosťou uvedenou v nájomnej zmluve, že spoločnosť Spol AS je povinná vypracovať. Tu by som chcel požiadať, aby bol stanovený termín, dokedy bude vypracovaný ten harmonogram, nakoľko vieme, dobre, že sa jedná o dva kluby, ktoré tam budú chcieť trénovať a neboli by sme radi, aby od januára došlo k nejakým komplikáciám. Čiže stanoviť termín, dokedy bude v spolupráci s obidvami klubmi, ktoré tam budú trénovať, spracovaný harmonogram tréningov a prípravy týchto klubov. Ďakujem. Ešte podotýkam, že môže tam byť aj ďalšie kluby, ktoré budú chcieť, hej? Takže, dobre. Konkrétny návrh dokedy? Môžeme ho navrhnúť? 15. Do 15. januára? Januára, pardon. Hej, dobre. Takže doplním a ja prečítam to uznesenie a poviem vypracovať v rámci prevádzky. Dobre, takže prečítam, pardon, prezentujte sa pred hlasovaním a prečítam celé znenie uznesenia. Prezentovaných 18 poslancov, ukončujem prezentáciu. Predložené alebo navrhované uznesenie v znení. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje zámer predĺžiť nájom mestských športovísk, to je z budovy stavby a pozemky tvoriace areály zimného štadióna, futbalového štadióna, letného kúpaliska v katastri mesta Lučenec, v katastrálnom území Lučenec, ktoré sú využívané na šport a rekreáciu širokou verejnosťou a športovými klubmi ako prípad hodný osobitného zreteľa v zmysle zákona o majetku obcí. S oprávnením uvedeným v nájomnej zmluve, že spoločnosť, spolakciová spoločnosť môže dať predmet nájmu alebo jeho časť do podnájmu, s povinnosťou uvedenou v nájomnej zmluve, že spoločnosť, spolakciová spoločnosť je povinná vypracovať v rámci prevádzkového poriadku športovísk časový harmonogram užívania športovísk s jednotlivými športovými klubmi a organizáciami do 15.1.2016 tak, aby boli pre všetkých v rámci možnosti vytvorené primerané podmienky pre rozvoj jednotlivých športov, za cenu nájmu 1 euro za každý aj začatý kalendárny rok na dobu nájmu do 31.12.2020 pre Spol, akciová spoločnosť Lučenec Herca 23 Lučenec. Nech sa páči, hlasujte. Technická malá pripomienka. Keď som zmenil to slovo, môže dať Spol do nájmu. Mesto spolomocňuje Spol. To je také právnickejšie výraz, ako môže dať do nájmu. Hlasujme. Upravme to tam, pochádzame. Akceptujete to pri hlasovaní, alebo dáme znova hlasovať? Dobre, takže prezentujte sa pred hlasovaním s opravou slovka nie môže, ale splnomocňuje, áno? Uznesenie pôvodné, tak ako som ho prečítala, so zmenou. Takže prezentujme sa ešte raz pred hlasovaním.
18 poslancov, ukončujem prezentáciu. Budeme hlasovať za uznesenie, ktoré som prečítala so zmenou slovka môže na splnomocňuje spol. Nech sa páči, hlasujte. Dobre. Akceptovali sme to. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie v takomto znení schválené. Vyčerpali sme bod 11. Ideme na bod 12, ak dovolíte, bez prestávky. Máme pred sebou materiál, návrh na vyradenie prebytočného a neupotrebiteľného majetku mesta. Máte ho pred sebou, motorové vozidlá, Škoda Felícia, rok výroby 1999, zostatková cena 0, motorové vozidlo Seat Imca 1997, rok výroby, majú 16 až 8 a 18 rokov. Má k tomuto niekto niečo, nejakú pripomienku, návrh? Ďakujem pekne, takže nikto, poprosím, hlasujme, respektíve prezentujme sa pred hlasovaním za schvaľovanie vyradenia prebytočného a neupotrebiteľného majetku. Prezentovaných 17 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje vyradenie prebytočného a neupotrebiteľného majetku mesta Lučenec v celkovej hodnoti 10 373,71 €, a to tak, ako to máte pripravené v materiáli a ich ponúknutie na odpredaj. Nech sa páči, hlasujte. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 13 máte pred sebou správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolera za obdobie október až november 2015. Budeme ju brať na vedomie. Má k nej niekto nejakú pripomienku, návrh? Ak nie, poprosím vás, hlasujte. Prezentujte sa pred hlasovaním. Prezentovaných 18 poslancov. Ukončujeme prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie správu o kontrolnej činnosti hlavného kontrolora za obdobie október až november 2015. Hlasujte, nech sa páči. Za 18, proti nikto, nikto sa nezdržal. Zobrali sme na vedomie. Pod bodom 14 máme plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolora na prvý polrok 2016. Máte k tomuto nejakú pripomienku, nejaký návrh? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje plán kontrolnej činnosti hlavného kontrolora na prvý polrok 2016. Poprosím, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pred sebou máme ďalší bod, voľba hlavného kontrolora, bod číslo 15. Predkladateľom je pán doktor Ilčík, predseda komisie. Poprosím ho, aby sa ujal tejto kompetencie. Ako povieš a ako sa rozhodnete? Áno, môžeme aj zasvietiť, lebo vzadu máme tmu. Počuť ma? Áno, ďakujem. Vážená pani primátorka, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení prítomní. Mestské zastupiteľstvo uznesením číslo 177 z roku 2015 vyhlásilo voľbu hlavného kontrolora.
Vyhlásenie bolo zverejnené spôsobom a zákonom stanoveným teda v ustanovených lehotách. Jednak v regionálnej tlači, v mestských novinách, na úrovni tabule mesta, na webovej stránke mesta. Termín podávania prihlášok bol, ja som ospravedlňujem, trošku som nemocný, tak som tak indisponovaný, môžem to počuť na hlas, tak prepáč, nejaké brepty sem tam. Je to len z dôvodu nemoci. Termín podávania prihlášok bol určený 25. novembra 2015 do 15.00 hodiny. V tomto termíne boli na mestský úrad, do podateľne mestského úradu doručené obálky v počte 6 s názvom Neotvárať voľba hlavného kontrolora mesta. Na základe toho bola ustanovená alebo zvolená mestským zastupiteľstvom komisia ad hoc na prípravu voľby hlavného kontrolora na otváranie obálok, ktorej som predsedom. Táto komisia zasadla 30.11. s cieľom skontrolovať podané obálky, otvoriť ich a vyhodnotiť, či spĺňajú všetky náležitosti, ktoré boli požadované. Uvedená komisia si túto činnosť vykonala 30.11. a môžem konštatovať, že všetky obálky boli v poriadku, nebola ani jedna porušená. A po otvorení obálok a skontrolovaní všetkých prihlášok môžem konštatovať, že všetci kandidáti splnili podmienky vyhlásenej voľby na funkciu hlavného kontrolóra. Preto komisia odporúčila všetkých 6 žiadostí a prihlášok zaradiť na dnešné mestské zastupiteľstvo k hlasovaniu. Do volieb alebo prihlásení kandidáti, ktorí splnili kritériá, sú nasledovní. Poradie týchto kandidátov nebolo podľa abecedy, tak to máte aj v materiáloch, ale bolo zoradené podľa toho, v akom čase boli tie obálky doručené do podateľa mestského úradu. Ako prvá prihlásená je Judr Eva Sabová, bytom Lučenec. Ak sú tu prítomní, tak poprosím, nech sa aj postavia, aby páni poslanci videli, že ak nepoznáte náhodou niektorých tých kandidátov. Druhý, inžinier Karol Hoffmann, bytom Lučenec. Tretí, inžinier Jan Macko, bytom Vidina. Štvrtý žiadateľ, inžinier Miroslav Barcaj, bytom Lučenec. Piatý, inžinierka Ivana Rácová, bytom Kalinovo, Hrabovo. A šiestý, inžinier bakalár Jana Filčíková, bytom Lučenec. Na základe toho komisia odporúčila, aby do dnešných materiálov na dnešné mestské zastupiteľstvo boli zaradené tieto materiály, máte ich pred sebou. Prihláška kandidátov na hlavného kontrolora, životopisy a priebeh predchádzajúcich zamestnaní, doklady preukazujúce kvalifikačné predpoklady a popis vlastnej predstavy o činnosti. Zároveň komisia odporúčila prizvať kandidátov na dnešné zasadnutie, ste videli, sú tu prítomní, a navrhuje komisia, aby im bolo umožnené vystúpiť v tomto bode a prezentovať sa s časovým rozsahom vystúpenia maximálne 5 minút. Nakoľko komisia si splnila svoje povinnosti, týmto aktom komisia ukončuje svoju činnosť a ďalší priebeh organizáciu volieb hlavného kontrolora už bude organizovať komisia volebná. Ďakujem. Ďakujem pekne za odprezentovanie materiálu. My na začiatku schválime komisiu na vykonanie tajného hlasovania voľby hlavného kontrolora mesta Lučenec a potom by sme pristúpili už, keďže komisia bude schválená alebo ju doplníte, vlastne už odovzdáme potom slovo alebo činnosť tejto komisie. Takže poprosím vás, tak ako máte v materiáli v bode A, pristúpime k schváleniu komisie v znení, tak ako ste sa dohodli v kluboch, v zložení. Pani poslankyňa Balážová, pán poslanec Zaher, Mahmud Zaher a pani poslankyňa Uličná. Platia tieto mená, alebo ešte chcete niečo doplniť, alebo chcete, aby boli doplnené ešte, ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním za toto uznesenie.
prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje komisiu na vykonanie tajného hlasovania voľby hlavného kontrolóra mesta Lučeniec v zložení pani poslankyňa Balážová, pán poslanec Mahmud Zaher a pani poslankyňa Uličná. Hlasujte, nech sa páči. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, takže máme komisiu, je schválená, poprosím ju, aby sa teda zišli aj fyzicky a dohodli sa o tom, akým spôsobom budú riadiť tajné hlasovanie. Respektíve aj možnosť vystúpenia, áno, takže očakávame, áno. Áno, vystúpia, len chcem im dať slovo. Takže neviem, dohodnite sa, kto bude ďalej viesť celé, nie len hlasovanie, ale aj manažovanie vystúpení, prezentácií. Pani poslankyňa Balážová, môžeme? Nech sa páči. Podľa zákona o obecnom zriadení, paragrafu 18a, voľby hlavného kontrolóra prebiehajú tajným hlasovaním. Voľby riadi komisia, ktorú ste schválili uznesením. Komisia vám vydá hlasovací lístok označený červenou pečiatkou mesta Lučenec a obálku označenú okrúhlou pečiatkou. Hlasovací lístok a obálka neoznačeného kruhočervenou pečiatkou sa budú považovať za neplatné. Komisia vydá hlasovací lístky a obálky poslancom, práve tým, ktorí ste tu zúčastnení v čase, keď budeme rozdávať hlasovacie lístky. Na hlasovacom lístku v prvom kole sú uvedení všetci kandidáti, ktorí splnili podmienky na funkciu hlavného kontrolóra v poradí, tak ako boli aj prečítaný podľa došlých prihlášok do volie. Poslanec môže dať hlas len jednému z kandidátov zakružkovaním poradového čísla pred menom kandidáta. Hlasovací lístok, na ktorom budú označení dvaja viacerí kandidáti, respektíve žiaden kandidát sa bude považovať za neplatný. Po označení kandidáta vloží poslanec hlasovací lístok do obálky a obálku vloží do urny. Po skončení hlasovania všetkých poslancov, ktorí prevzali hlasovací lístok a obálku, volebná komisia otvorí obálky s hlasovacími lístkami a pristúpi k sčítaniu hlasov. Predsedajúci, pani primátorka, vás potom poprosím vyhlásiť prestávku na túto dobu. O priebehu voľby a jej výsledku volebná komisia spíše zápisnicu. V prípade konania druhého kola voľby zápisnica musí obsahovať údaj o tom, ktorí kandidáti do neho postúpili, koľko platných hlasov ňom získali a ktorý z nich bol zvolený za hlavného kontrolóra. Zápisnicu podpisujú všetci členovia komisie. Výsledok voľby oznámi mestskému zastupiteľstvu predseda volebnej komisie. V prípade konania druhého kola voľby vyhlási predsedajúci po oznámení výsledku prvého kola opäť prestávku, počas ktorej sa komisia pripraví na druhé kolo volieb. Po skončení prestávky predsedajúci vyzve poslancov aj pristúpili k hlasovaniu o voľbe hlavného kontrolóra v druhom kole. Čo je dôležité? Na zvolenie hlavného kontrolóra sa vyžaduje súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, v našom prípade 11. Ak ani jeden z kandidátov nezíska túto väčšinu, mestské zastupiteľstvo ešte na tejto schôdzi vykoná druhé kolo volieb, do ktorého postúpia dvaja kandidáti, ktorí v prvom kole získali najväčší počet platných hlasov. V prípade rovnosti hlasov postupujú do druhého kola volieb všetci kandidáti s najväčším počtom platných hlasov. V druhom kole je zvolený ten kandidát, ktorý získa najväčší počet platných hlasov, teda nemusí to byť väčšina. Pri rovnosti hlasov v druhom kole voľby sa rozhoduje žrebom.
Žrebovanie v rokovacej miestnosti mestského zastupiteľstva riadi a výsledok žrebovania mestskému zastupiteľstvu a prítomnej verejnosti oznamuje predseda komisie. Prosím teraz, aby si uviedla kandidátov, aby prezentovali za 5 minút svoje predstavy. Komisia odporúčila prizvať kandidátov na naše dnešné rokovanie, respektíve na zasadnutie mestského zastupiteľstva, aby im bolo umožnené teda vystúpiť v tomto bode s časovým rozsahom, ktorý akceptujeme, maximálne 5 minút každý kandidát. Takže pristúpime k tomuto, k realizácii tohto odporúčania podľa poradia, tak ako čítal doktor Ilčík. Poprosím teda prvú pani doktorku Evu Sabovú, aby pristúpila alebo zvolila spôsob, akým bude prezentovať. Nech sa páči. No, podarí sa mi to počuť. Podarí sa. Takže dobrý deň. Predstavovať sa vám, myslím, nemusím, pretože sa tu spolu vydáme už minimálne s týmto zastupiteľstvom celý rok, pretože pracujem na mestskom úrade a predkladám vám za každým správy o prevode a prenajmoch nehnuteľnosti majetku. Prihlásila som sa, respektíve uchádzam sa o vašu dôveru na post hlavného kontrolóra mesta, lebo si myslím, že moje doterajšie skúsenosti, pôsobím na mestskom úrade už 10 rokov, môžu byť pre výkon tejto funkcie, si myslím, dostačujúce a že môžem byť nejakým spôsobom naozaj platná preto, aby respektíve mám tú predstavu, že výkon funkcie hlavného kontrolóra v minimálne 80% by mal spočívať v práci na úrade v kontrole prípravných procesov toho všetkého, čo sa predkladá na schvaľovanie mestského zastupiteľstva v kontrole týchto materiálov a to v prvom rade z pohľadu zákonnosti tak, ako je to napísané aj v rozsahu kontrolnej činnosti v zákone o obecnom zriadení, kde kontrola zákonnosti je uvedená ako celkom prvá. Mám za to, že kontrola týchto procesov a príprava by mala byť zárukou toho, že vami prijaté uznesenia a iné ďalšie akty budú v súlade so zákonom, pretože akokoľvek dobre mienené uznesenie alebo podobné vaše rozhodnutie, ktoré chybou procesnou alebo chybou nejakých takýchto vecí nie je v súlade so zákonom, žiaľ Bohu, možno aj niekedy počase je nesplniteľné, napadnutelné a z toho veľakrát až po nejakom dlhšom čase môžu nastať pre mesto problémy, dokonca až škody. Takú jednu z konkrétnych vecí, ktorú by som rada urobila v prípade, že mi bude prejavená vaša dôvera, by som rada zaviedla na útvare hlavného kontrolóra centrálny register uznesení mestského zastupiteľstva. Toto je vec, ktorá mne osobne aj pri mojej práci chýba, pretože uznesenia, ktoré sú samozrejme zverejnené na stránke mesta, sú tam zverejnené po jednotlivých schôdzach a my nemáme jednotný systém, kde by sme dokázali vyhľadávať uznesenie, povedzme, kľúčom podľa osoby alebo subjektu. A myslím si, že žiaľ Bohu, môže sa nám stať, že hlavne z minulosti uznesenia, ktoré boli prijaté a o ktorých sa už celkom tak nevie, ale sú platné, nám môžu spôsobiť nejaký problém v súvislosti s príjmaním uznesení v tejto dobe. Tak toto by som rada doplnila. Nie je to nič také, čo by bolo ťažké alebo komplikovane realizovateľné, lebo momentálne v systéme ISS, ktorý pracuje na úrade, existuje modul
zastupiteľstvo, kde je jednoduchým spôsobom možné tento modul naplniť týmito uzneseniami a tým pádom získať túto centrálnu evidenciu uznesení mestského zastupiteľstva. Samozrejme som si plne vedomá všetkých ostatných zo zákona povinných úloh, ktoré má hlavný kontrolór vo vzťahu ku kontrole tvorby rozpočtu a hlavne vo vzťahu k finančnej kontrole, ktorá je samozrejme aj predchádzajúca a potom aj následná. Ďakujeme pekne. Takže to bolo vystúpenie, prezentácia pani doktorky Evy Sabovej. Pokračujeme, pán inžinier Karol Hoffmann, nech sa páči. Podvečer. Vážená pani primátorka, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Volám sa Karol Hoffmann, pochádzam a bývam v Lučenci. Uchádzam sa o pozíciu hlavného kontrola mesta Lučenec. V kontrolnej činnosti som pracoval v štátnej správe 22 rokov, z toho 7,5 roka v kontrole a 14,5 roka v kontrole živnostenského podnikania a ochrany spotrebiteľa. V súčasnosti som zamestnancom Ministerstva vnútra Slovenskej republiky v štátnej službe v okresnom úrade Lučenec na odbore živnostenského podnikania. Som nezávislý, nepredpojatý, čo je dôležitým predpokladom slobodného a objektívneho prístupu v kontrolnej činnosti bez konfliktu záujmov. Postavenie, výkon, rozsah, pravidla kontrolnej činnosti, úlohy hlavného kontrolora mesta ustanovuje zákon a štatút mesta. Vlastnú predstavu o činnosti hlavného kontrolora som predložil v prihláške, s ktorou ste oboznámení. Uchádzam sa o vašu dôveru a v prípade zvolenia by som vybudoval na meste funkčný a efektívny vnútorný kontrolný systém, ktorý by bol dôkazom náležitej starostlivosti o zverený majetok mesta a zdrojov zverených od občanov, štátu a Európskej únie. Posilňoval by som funkciu prevencie ako jednu z úloh kontroly vytváraním podmienok a bariér, aby dochádzalo k čo najmenšiemu výskytu nedostatkov a ak áno, aby bol čo najskôr odstránené. Kontrolnú činnosť by som zameriaval na dodržiavanie hospodárnosti, efektívnosti a účelnosti pri hospodárení s majetkom mesta a s verejnými prostriedkami. Ďakujem vám za pozornosť. Takže ďakujeme. Ďalším kandidátom je pán inžinier Ján Macko. Vážená pani primátorka, vážené poslankyne a poslanci. Už skutočnosťami, ktoré som uviedol v štruktúrálnom životopise a svojou predstavou výkonu hlavného kontrolora, si dovolím vás osloviť mojou žiadosťou o výkon funkcie hlavného kontrolora mesta. Trochu uvediem moje praktické skúsenosti. Mám dlhoročné skúsenosti z overovania účtovníctiev a poradenstva aj vo verejnej správe, čiže veľké skúsenosti čerpania finančných prostriedkov a ich praktické odborné znalosti pri kontrole pre z tejto oblasti pre kontrolu pre Brusel. A všetky získané odborné a praktické skúsenosti chcem uplatniť pri výkone funkcie hlavného kontrola mesta. Ďakujem. Takže ďakujeme za ďalšiu prezentáciu.
Pán inžinier Miroslav Barcaj, nech sa páči, ako štvrtý kandidát. Vážená pani primátorka, vážené poslankyne, vážení poslanci. Volám sa Miroslav Barcaj, pochádzam z Lučenca, bývam v Lučenci, pracujem v Lučenci. V súčasnosti pracujem na regionálnej správe ciest v Lučenci. Predtým som pracoval na mestských športoviskách, na meste, na oddelení kultúry a športu a na spole ako vedúci športovísk. Využil som možnosť prihlásiť sa do konkurzu na post hlavného kontrolóra mesta, kde moja predstava o tejto funkcii alebo o tejto práci je nie nejak veľmi posledná z toho dôvodu, že som sa nestretol ešte s touto prácou v takom rozsahu, ale v podstate pri tej svojej práci hlavného kontrolóra by som chcel hlavne dôsledne presadzovať transparentnosť o hospodárnom nakladaní s majetkom mesta v súlade s ustanoveniami zákona o obecnom zriadení a zákona o majetku obcí. Z postu funkcie hlavného kontrolóra by som chcel zabezpečovať dodržiavanie zákona hlavne o finančnej kontrole, zákona o sťažnostiach a o petičnom práve občanov a tiež dodržiavanie všeobecných záväzných nariadení mesta Lučenec tak, aby mesto fungovalo a fungovalo v súlade so zákonmi, ktoré sú platné. Čiže to je moja taká krátka predstava o tej mojej práci. Samozrejme, v prípade, že budem úspešný, tak tá moja informovanosť, nie informovanosť, ale tá moja hĺbkové vniknutie do problematiky hlavného kontrola bude iste lepšie, ako vám teraz viem ja osobne prezentovať. Čiže to je moja taká predstava v tých bodoch, ktoré som tam aj napísal. To je všetko asi. Ďakujem vám za pozornosť. Prajem pekný deň. Takže ďakujeme pekne za prezentovanie svojich predstav. Ďalšia, piata kandidátka, pani inžinierka Ivana Rácová, nech sa páči. Vážená pani primátorka, vážený pán prednosta, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení prítomní. Dovolte mi, aby som sa vám z dôvodu mojej kandidatúry na výkon funkcie hlavného kontrolóra mesta Lučenic predstavila. Volám sa Ivana Rácová, mám 50 rokov, mám ukončenú strednú priemyselnú školu stavebnú v Lučenci, vysokoškolský diplom inžiniera som získala na Poľnohospodárskej univerzite v Nitre na fakulte ekonomiky a manažmentu. Od januára 2012 pracujem na Mestskom úrade v Lučenci na oddelení stavebného poriadku, investícií a stratégie ako referent investičnej výstavby. Do roku 2011 som 16 rokov pracovala v slovenskom plynárenskom priemysle, posledných 7 rokov vo zvolení ako manažer predaja zemného plynu. Rozrušená, lebo mám zodpovednosť. Manažovala som zákazníkov, zatvárala zmluvy o dodávke zemného plynu s veľkými firmami na juhu stredného Slovenska. Na Mestský úrad v Lučenci som nastúpila na základe výberového konania v januári 2012. Od tohto času som získala osvedčenie na zabezpečenie činnosti stavebného úradu a osvedčenie na výkon stavebného dozoru pre pozemné a inžinierské stavby. Som zorientovaná v stavebnom zákone a vyhláškach s ním súvisiacich. Mám licenciu na obchodovanie v elektronickom trhovisku, absolvovala som školenie verejného obstarávania. Z toho vyplýva, že som naklonená neustálemu vzdelávaniu sa, pracovať na svojej profesionalite je pre mňa samozrejmosťou. Moja súčasná pracovná pozícia
mi priniesla veľké skúsenosti v oblasti stavebníctva, ekonómie, práva. A tieto chcem využiť pri výkone funkcie hlavného kontrolóra. Zabezpečovala som inžinierskú činnosť pre rôzne menšie investičné projekty mesta Lučenec. V poslednom období súbežne s touto činnosťou vykonávam prácu technického dozoru na prestavbe synagógy a rekonštrukcie radnice mesta Lučenec. Mojím prvým projektom na Mestskom úrade v Lučenci bolo prebratie od zhotoviteľa a zaradenie do majetku mesta Námestie republiky. Viem, že práca hlavného kontrolóra je veľmi náročná a zodpovedná. Ako každá kontrolná činnosť z pohľadu kontrolovaného je veľmi obľúbená. Z môjho pohľadu má táto funkcia dva aspekty. Jedným je ľudský faktor. Som si istá, že kontrolná činnosť sa dá vykonávať seriózne, neosobne, spravodlivo a čestne. Kontrolovať prácu iných môže ten, kto je prísny a kritický voči sebe a svojej práci. Druhým aspektom je odborná spôsobilosť. Moje vzdelanie a pracovné skúsenosti chcem využiť nielen na formálnu kontrolu, ale aj na včasné upozorňovanie možných rizík. Moja predstava o pracovnej činnosti hlavného kontrolóra je dôsledne sa riadiť zákonmi o finančných kontrolách, o obecnom zriadení pozemkových spoločenstva, o rozpočtových pravidlách a z nich vyplývajúcich práv a povinností hlavného kontrolóra. Najväčší dôraz pri mojej kontrolnej činnosti chcem venovať problematike nakladania s majetkom mesta s cieľom zabezpečenia čo najvyššej efektivity z predaja a prenájmu tohto majetku. Mojou snahou bude v maximálnej miere vplývať na obmedzenie nakladania s majetkom mesta spôsobom prípad hodný osobitného zreteľa. Dôslednou a častejšou finančnou kontrolou chcem zabezpečiť obmedzenie alebo úplné vylúčenie využívania určitej formálnosti pri vykonávaní predbežnej finančnej kontroly. Dôsledne chcem sledovať plnenie uznesení mestského zastupiteľstva vrátane tých, ktoré sú staršieho dáta. Pri kontrolných zisteniach v rámci vykonanej kontroly trvať na prijímaní nápravných opatrení a vyžadovať v smysle zákona písomné vyhotovenie plnenia opatrení hneď po termíne ich splnenia. Získaním širokého rozhľadu pri realizácii investičných zámerov mesta Lučenec počas mojej praxe a získaného vzdelania na príslušnej strednej stavebnej škole budem vedieť odborne posudzovať investičné aktivity mesta. Z toho dôvodu znalosti technických noriem a spôsobilosti v oblasti stavebného zákona zabezpečím odborné vyhodnotenie kontrolných zistení. Moje vysokoškolské štúdium v odbore ekonomie a moje aktivity pri zaraďovaní investícií do majetku mesta sú mojou devízou pre odborné vysvetlenie kontroly príjmov, finančných operácií, výdavkov a obchodovaním s majetkom mesta. Vzdelanie v oblasti manažmentu využijem na profesionálne zhodnotenie kontrol, sťažností a petícií v oblasti medziľudských vzťahov. Budem informovať o priebežných kontrolách činnosti jednotlivých útvarov mestského úradu. V prípade požiadavky mestského zastupiteľstva budem na jeho požiadanie vykonávať konkrétne úlohy. Budem objektívne kontrolovať a informovať o výsledkoch dodržiavania všeobecných záväzných právnych predpisov a nariadení mesta. Podľa zákona budem predkladať mestskému zastupiteľstvu správu o výsledkoch kontrolnej činnosti. Ako samozrejmosť bude moja účasť na mestských zastupiteľstvách. Na záver vám chcem poďakovať za podporu a z tohto miesta vám sľubujem a uisťujem vás, že v prípade úspešného uchádzania na post hlavného kontrolóra budem pracovať s plným nasadením, čestne a zodpovedne a za vašu dôveru. A vašu dôveru teda určite nesklamem. Ďakujem. Prepáčte mi trému. Takže ďakujem. Presne 5 minút si to načasovala. Ďakujeme pekne. Nech sa páči. Ďalší kandidát, pani inžinierka bakalár Jana Filčíková. Pekný večer vám prajem, vážená pani primátorka, vážené pani poslankyne, vážení poslanci, milí hostia. Vážim si možnosť vystúpiť na dnešnom mestskom zastupiteľstve, ktoré je pre mesto Lučenec jedným z veľmi dôležitých, a to z toho dôvodu, že sa bude voliť hlavný kontrolór mesta Lučenec. Prepáčte, nepočuť ma? Som jednou zo šiestich uchádzačov, ktorí splnili požiadavky v písomnej prihláške na kandidáta na funkciu hlavného kontrolóra, a dnešné zasadnutie mestského zastupiteľstva som dostala pozvánku, ktorá bola podpísaná pani primátorkou. V materiáloch k bodu číslo 15 k voľbe hlavného kontrolóra ste ma obdržali prihlášku, životopis s prebiehajúcim
môjim zamestnaním doklady preukazujúce kvalifikačné predpoklady a popis vlastnej predstavy o činnosti. Ale i napriek tomu, tí, ktorí ma nepoznáte, dovolím sa predstaviť. Volám sa Jana Filčíková, mám ukončené vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa, narodila som sa 28.6.1965, som občankou mesta Lučenca a bývam na Jarnej ulici. Mám viacej ako 28 rokov praxe, som matkou jednej céry a som vydatá. Následne si vás dovoľujem v krátkosti oboznámiť s činnosťou, ktorú by som vykonávala v prípade, že by som uspela ako hlavný kontrolór. Postavenie hlavného kontrolóra je presne zadefinované v zákone 369 z roku 1990 o obecnom zriadení znení neskorších predpisov v paragrafoch 18, 18a, 18d, 18e a 18f, ako aj v štatúte mesta Lučenec, kde je zadefinované presne v paragrafe 17, 18, 19 a 20. Môj rozsah kontrolnej činnosti, ktorú by som vykonávala, by v prvom rade bol v zákonitosti, v účinnosti, hospodárnosti a efektívnosti pri hospodárení s majetkom a majetkovými právami mesta Lučenec, ako aj s mestským majetkom, ktoré mesto užíva podľa osobitých predpisov a ktoré vlastne používa aj pre iné dôvody. Následne by som kontrolovala príjmy, výdavky a všetky finančné operácie, ktoré by si túto skutočnosť vyžadovali. Neodmysliteľnou kontrolou sú samozrejme dodržiavanie všeobecných právnych predpisov, interných noriem, uznesení mestského zastupiteľstva, kontrola dodržiavania ostatných osobitných predpisov, o ktoré môže byť požiadané. Kontrolná činnosť podlieha hlavne pre mestský úrad, rozpočtové a príspevkové organizácie, ktoré sú zriadené mestom, pre právnické osoby, ktorých má mesto Lučenec majetkovú účasť a pre iné osoby, ktoré nakladajú s majetkom mesta alebo ktorým bol majetok prenechaný na užívanie, a to v rozsahu dotýkajúcom sa tohto majetku. Taktiež kontrola na činnosť sa vykonáva u osôb, ktorým boli poskytnuté z rozpočtu mesta účelové dotácie alebo návratné a nenávratné finančné výpomoce. Kontrolná činnosť sa nevzťahuje na konanie, v ktorom o právach, právom chránených záujmov alebo o povinnostiach právnických a fyzických osôb rozhoduje obec v správnom konaní. Hlavný kontrolór pri výkone svojej činnosti vždycky postupuje hlavne podľa zákona 502 o finančnej kontrole a o pravidlách finančnej kontroly. Medzi prvoradé priority činnosti hlavného kontrolóra v prípade úspetia by u mňa patrili odborné, administratívne a organizačné práce súvisiace s plnením úloh v zmysle platných právnych predpisov a v zmysle štatúta mesta Lučenec. Medzi neodmysliteľné zákonné predpisy patrí zákon číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov. Považujem ju za jednu z najdôležitejších právnych noriem a zákon číslo 502 z roku 2001 o finančnej kontrole a vnútornom audite v znení neskorších predpisov. Samozrejme, dodržiavanie všeobecných záväzných právnych predpisov a interných predpisov vydaných v pôsobnosti mesta Lučenec, a to z pohľadu za účelom ich efektívneho plnenia. Hlavný kontrolór má za povinnosť kontrolovať hospodárenie mesta, a to všetkých príjmov a výdavkov. Ďalej musí byť jeho povinnosťou uskutočňovať a vykonávať kontroly. Chceme upozorniť, 5 minút už ubehlo. Ak môžeme ukončiť, nech sa páči dokončiť myšlienku. Dobre, ďakujem. Zlepšenie kontrolnej činnosti hlavného kontrolóra mesta Lučenec by mala byť v prvom rade v pracovitosti, zodpovednosti, urýchlenom konaní, komunikatívnosti, presnosti, riadení, pozitívnom a promptnom prístupe riešenia problémov zistených pri kontrolnej činnosti a samozrejme v dodržiavaní časových intervalov. Veľmi pekne vám ďakujem, že ste mi dali tento priestor. V prípade, že by som uspela, budem sa správať vo všetkým veľmi slušne, nebudem do svojho
do svojej činnosti vkladať nejaké politické názory. Myslím si, že v prvom rade kontrolór by mal byť nestranný, slušný a seriózny človek. Ďakujem vám veľmi pekne. Ďakujeme za prezentáciu. Pekný večer vám prajem. Takže vypočuli sme si všetkých 6 kandidátov. Ja odozdávam znovu jednak aj slovo, aj požiadam o ďalšie vedenie volieb. Môžete, áno. Informácia prebehla o hlasovaní, zrejme. Takže môžeme prejsť k aktu hlasovania. Sa páči, pani poslankyňa Balážová, ak treba ešte niečo doplniť, aký limit časový na vyplnenie. Takže urna je pred zasadacím pultom. Nech sa páči, obratom sa rozhodnúť a vložiť. Takže volebná komisia je teda v zadných priestoroch. Vidím, že už ščituje. My máme prestávku nejakých 5 minút. Poprosím, nech sa páči. Nech sa páči, volebná komisia, nech nás informuje o výsledkoch. Takže, ak dovolíte, vážená pani primátorka, vážení poslanci, milí kandidáti na post hlavného kontrolóra, dovolte mi, aby som vás oboznámila s výsledkami prvého kola volieb hlavného kontrolóra mesta Lučenec. Počet vydaných hlasovacích lístkov bolo 20. Počet platných hlasovacích lístkov bolo 20. Odovzdané hlasy pre kandidátov doktorka Eva Sabová 9, inžinier Karol Hoffmann 0, inžinier Jan Macko 0, inžinier Miroslav Barca 1 hlas, inžinierka Ivana Rácová 4 hlasy a inžinierka bakalárka Jana Filčíková 6. Spolu je to teda 20 hlasov. Vzhľadom k tomu, že ani jeden z kandidátov nezískal teda absolútnu nadpolovičnú väčšinu, to znamená 11 hlasov, bude potrebné pristúpiť k druhému kolu volieb, kde už teda bez ohľadu na väčšinu získa teda post hlavného kontrolóra ten kandidát, ktorý získa viac hlasov ako ten druhý. V prípade nejak rovnosti hlasov budeme žrebovať o tom, kto bude kandidátom. Tak vás poprosím, aby ste znova prevzali od členov volebnej komisie hlasovacie lístky aj obálky, vyplnili už ale z týchto dvoch kandidátov, pani doktorka Eva Sabová a pani inžinierka bakalárka Jana Filčíková a zakružkovali jedného z nich a vhodili do úrny. Budeme teda robiť druhé kolo. Je nejaká otázka, alebo chcete ešte niečo si ujasniť, upresniť? Takže všetko jasné? Všetko jasné. A krúžkujte, prosím. Pravda je taká, že veľmi dobrá pripomienka, lebo podľa mena, podľa písma je možné rozoznať. Takže prosím o 10-minútovú prestávku, kým áno, členka volebnej komisie rovnakým písmom na každý jeden hlasovací lístok napíše mena a vy budete len krúžkovať. Dobre, takže 17.20. Hej, 17.20 pristúpime k druhému kolu hlasovania. Dovtedy vyhlasujem prestávku s tým, že pripravíme technické podmienky, respektíve volebná komisia. 17.20 pokračujeme. Takže nech sa páči, výsledky volieb v druhom kole.
Nepočujeme. Vážená pani primátorka, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení kandidáti na post hlavného kontrolóra. V druhom kole počet vydaných hlasovacích lístkov bol 20 a aj počet odovzdaných platných hlasovacích lístkov bol 20. Vyberali sme z dvoch kandidátov. Doktorka Eva Sabová získala 13 hlasov a inžinierka bakalárka Jana Filčíková získala 7 hlasov. Získala teda dostatočný počet hlasov doktorka Eva Sabová, ktorá sa touto voľbou vlastne stáva aj hlavnou kontrolórkou mesta Lučenec, ak dobre viem, od 1.1.2016. Ďakujeme a gratulujeme. Takže aj keď sme všetci nepočuli, naťahovali sme uši, ale tí, ktorí ste boli bližšie, tak ste počuli slova. Takže kričať. Dobre, takže voľbu máme za sebou a ja si doplním len uznesenie, aby sme teda urobili všetko preto, aby sme dodržali zákon. Pod bodom A, to, čo máte pred sebou, mestské zastupiteľstvo, sme schválili komisiu. Bčko vieme prijať, teda berieme na vedomie, konštatujeme a z celkového počtu poslancov sa v prvom kole, kontrolujte ma, volebná komisia, zúčastnilo 20 poslancov. V prvom kole bolo odovzdaných, poprosíme, 20 hlasovacích lístkov. Z toho bolo koľko platných, všetkých 20, a neplatných nič, áno? Na základe výsledkov tajného hlasovania v prvom kole a už voľby nebol zvolený kandidát, áno? A doplníme bod 6. Na základe výsledkov tajného hlasovania v druhom kole voľby hlavného kontrola bola zvolená do funkcie hlavného kontrolóra mesta pani doktor Sabová, áno? Tak to bude znieť uznesenie. Dobre, ešte doplníme po bode 4 v druhom kole voľby, koľko sa zúčastnilo. Dobre, aby sme to mali... Áno. Takže toto bude bod 5, toto bude bod 6, bod 7. Takže v bode 5 v druhom kole, znovu to isté, 20 hlasovacích lístok, z toho 20 platných a nič neplatných, áno? Dobre, to isté. Áno. Dobre. Takže môžeme to uzavrieť, môžeme teda ukončiť voľbu hlavného kontrolóra a prijať uznesenie. Poprosím ešte do rozpravy, asi myslím, že ak chce niekto v rámci... A pán hlavný kontrolór, zatiaľ ešte nech sa páči. Ja len veľmi stručne, za prvé by som chcel pogratulovať mojej nástupkyni a za druhé ešte raz by som chcel, keďže dneska som predložil posledné dve správy a už nevypadá tak, že by sme do konca roku ešte sa mali stretnúť, ešte raz by som vám chcel všetkým poďakovať za tých 12 rokov trpezlivosti so mnou a verím, že minimálne tak dobré vzťahy, ako boli medzi vami a doterajším hlavným kontrolórom, budú aj v budúcnosti. Ďakujem. Takže pokračujeme. Aha, pán poslanec Ilčík, nech sa páči, ešte sa hlási. Dovolte mi ako najstaršiemu poslancovi, aby som za toto auditoriu poslanecké, tiež poďakoval Jožkovi Matuškovi za prácu, ktorú robil vo funkcii hlavného kontrolóra. Zaželal mu pevné zdravie na dôchodku predčasnom. Nech je zdravý, nech si robí svoje koničky a hobby, nech sa na všetko vykašľa, lebo zdravie je prvoradé. Takže a verím, že sa ešte budeme si stretávať, tak neformálne na iných akciách. Takže všetko dobré a tiež Evke Sabovej za celé mestské zastupiteľstvo blahoželám a verím, že s poslancom bude
spolupráca aspoň tak dobrá, ako bola s Jožkom Matuškom. Takže ďakujem a gratulujem. Dobre, ďakujem pekne. Takže ukončujeme rozpravu a budeme hlasovať. Prečítam teda uznesenie. Kontrolujte ma, dobre, komisia. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie správu komisie o prípravu voľby hlavného kontrolora mesta a zápis zoznam kandidátov, ktorí splnili stanovené podmienky na voľbu hlavného kontrolora mesta. Po druhé, správu volebnej komisie o výsledku voľby hlavného kontrolora mesta. Pod bodom C konštatuje, že voľby hlavného kontrolora sa osobne zúčastnili šiesti kandidáti, a to po prvé doktorka Eva Sabová, po druhé inžinier Karol Hoffmann, po tretie inžinier Jan Macko, po štvrté inžinier Miroslav Barcaj, po piaté inžinierka Ivana Rácová, po šieste inžinierka bakalár Jana Filčíková. Po druhé, v prvom kole voľby nebol zvolený hlavný kontrolór mesta, nakoľko žiaden z kandidátov nezískal potrebný počet hlasov. Po tretie, do druhého kola voľby hlavného kontrolóra postúpili nasledovní kandidáti. Pani doktor Eva Sabová a pani inžinierka bakalár Jana Filčíková. Voľba hlavného kontrolóra sa konala tajným hlasovaním. Z celkového počtu poslancov sa v druhom kole voľby zúčastnilo 20 poslancov, v druhom kole bolo odovzdaných 20 hlasovacích lístkov, z toho bolo 20 platných a 0 neplatných. Na základe výsledkov tajného hlasovania bol v druhom kole voľby hlavného kontrolóra mesta bola zvolená do funkcie hlavného kontrolóra mesta kandidátka doktorka Eva Sabová s celkovým počtom platných hlasov 13. V poriadku, komisia. Takže prezentujte sa pred hlasovaním za toto uznesenie. Respektíve budeme v podstate konštatovať, áno, toto uznesenie. No neviem, či schvaľujeme. Neschvaľuje voľby, ale konštatuje len výsledky voľby, áno. Hej? Takže skonštatovali sme tieto výsledky volieb, hej, ktoré som prečítala. Dobre. K tomuto bodu ešte niekto niečo doplniť? Všetko prebehlo tak, ako malo, lebo je to veľmi závažný akt. Dobre. Takže môžeme ukončiť tento bod rokovania a môžeme ísť ďalej v rámci nášho programu. Pokračujeme. Nebudeme hlasovať. Berieme. Prechádzame teda na bod 16. Zmena a doplnenie uznesenia žiadosti o dotáciu zo Štátneho fondu rozvoja bývania na nákup bytových jednotiek Rúbanisko 3, blok C. Dostali ste nový materiál. Pani inžinierka Kolimárová, možno pre ostatných vysvetliť, v čom je zmena. Nehlasovali o tom, čo si čítal. Ale nebolo treba hlasovať. Konštatuje, volebná komisia konštatuje, pardon, mestské zastupiteľstvo konštatuje. Materiály to máme takto. Mestské zastupiteľstvo osobitným uznesením neschvaľuje voľbu, ale skonštatuje len výsledky volie. Dobre, takže o Bčku budeme hlasovať, hej, to chceš? Dobre. Takže sa vraciame k bodu 15. Skonštatovali sme C, áno, bod C, ktorý som čítala, a budeme hlasovať za bod B, keďže bod A sme odsúhlasili, hej, schválili. Dobre, takže ešte niekto nejaké doplnenie? Ak nie, prezentujte sa pred hlasovaním za bod B, ktorý máte pripravený materiály na voľbu hlavného kontrolóra. Prezentovaných
20 poslancov. Ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie správu komisie o príprave voľby hlavného kontrolora mesta a zápis zoznam kandidátov, ktorí splnili stanovené podmienky na voľbu hlavného kontrolora mesta. Po druhé, správu volebnej komisie o výsledku voľby hlavného kontrolora mesta. A po D, určuje deň nástupu hlavného kontrolora do práce na deň nasledujúci po dni skončenia funkčného obdobia predchádzajúceho hlavného kontrolora a s pracovným úväzkom v rozsahu 100% na 6-ročné funkčné obdobie. Hlasujeme. Nech sa páči. Všetko, pani magistra? Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal. Uznesenie je takto schválené. Takže už môžeme prejsť k ďalšiemu bodu. Bod 16, už sme ho ohlásili. Je to nový materiál, nový návrh. Pani inžinierka, nech sa páči, len dovetok vo vzťahu k prezentácii toho, čo bolo pôvodne odprezentované na poslaneckom grémiu. Nefunguje. Ďalší pichnúť. Funguje. Dobre, funguje ten pôvodný, dobre. Dobre, takže hneď k názvu bodu zmena a doplnenie. Je z toho dôvodu, lebo tento materiál v podstate ako zámer mesta kúpiť bytový dom bol predložený už tento rok, to znamená, že je to zmena toho pôvodného uznesenia, na základe ktorého sme už raz žiadosť predkladali na ŠFRB. V rámci uznesení, uznesenie je presne robené podľa žiadosti formulára zo ŠFRB, kde táto celá časť uznesenia je vlastne odsúhlasená zo ŠFRB a súladí s požiadavkou zo ŠFRB, ako má uznesenie byť predložené k žiadosti o kúpu bytového domu. Alternatíva A a B je z toho dôvodu, že momentálne v zmysle vyhlášky, ktorá k dnešnému dňu platí, je možnosť čerpať 60-40%, to znamená úver k dotácii. Alternatívu A sme doplnili preto, lebo je nová vyhláška, ktorá od 1.1. nadobudne platnosť a tam by bolo to rozdelenie 50-50. To znamená úver a dotácia v rovnakom pomere. Ostatné body sú vlastne rozpočítané podľa výšky celkových nákladov s porovnaním s predchádzajúceho uznesenia. To znamená, že jedná sa o 51 nájomných bytov, ktoré sú v bytovom dome na Rúbanisku. Ak si prečítate, ak ste si iste prečítali, lebo tento bod bol predložený, to znamená, že tieto podklady ste mali, je to rozpočítané len tie náklady, ktoré sa týkajú dotácie a ktoré sa týkajú úveru v tom percentuálnom rozložení. Zdôvodnenie je vlastne v tom slova zmysle, že opäť predkladáme túto žiadosť na kúpu bytového domu, ktorý bol v predchádzajúcom období zamietnutý. Dobre, má k tomuto ešte niekto nejakú pripomienku? Ak nie, poprosím teda, prezentujte sa pred hlasovaním za predložený materiál, zámer mesta, žiadať o dotáciu zo štátneho fondu a úver na nákup bytových jednotiek na Rúbanisku 3, blok C a D. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie, tak ako ho máte pred sebou. Pozerám uznesenie, neviem, prečo je tam dvakrát. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje pod bodom A, bod B. Pani vedúca, ešte nám to... Alternatíva A, alternatíva B.
To znamená, schvaľujeme aj A, aj B. To znamená novelu zákona, hej? Uvidíme, že aké budú podmienky. Dobre. Takže, Mestské zastupiteľstvo v Lučenci čítam tak, ako je navrhnuté. Pod bodom A schvaľuje A, pod bodom B schvaľuje A1 a súhlasí s textom, ktorý máte pred sebou, A2 a súhlasí s predložením žiadosti o úver a dotáciu v rámci nasledovných programov, A3 a súhlasí so spôsobom financovania kúpy 51 nájomných bytov na Rúbanisku 3, alternatíva A aj B. A4 súhlasí so spôsobom financovania kúpy technickej vybavenosti podmieňujúcej výstavbu a tak ďalej. A5 a súhlasí s predložením žiadosti o poskytnutie štátnej podpory úveru s prostriedkou, nebudem celé čítať. A6 a súhlasí s predložením žiadosti o poskytnutie dotácie na kúpu 51 nájomných bytov. A7 v znení tak, ako máte, súhlasí s zabezpečením záväzku. A8 súhlasí s prijatím záväzku mesta Lučenec pod 4 bodmi. A9 súhlasí so zapracovaním splátok úveru zo štátneho fondu rozvoja bývania do rozpočtu mesta počas trvania zmluvného vzťahu a pokračujúci text a pod bodom A10 a súhlasí s vyčlenením finančných prostriedkov v rozpočte mesta na rok 2016 tiež tak, ako máte uvedené materiály. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Prechádzame k bodu 17 a materiálu, ktorý ste obdržali pred zastupiteľstvom, ktorý ste nemali. Poprosím tiež, aby pani Ježielka Kolimárová uviedla tento materiál. Žiadosť o dotáciu a úver zo ŠFRB na 36 bytových jednotiek ulica Lučná bol pôvodne navrhnutý, následne na tom rokovaní, ako som vás informovala, bol stiahnutý z toho dôvodu, že sme mali pochybnosti o verejnom obstarávaní a pochybnosti zo súladenia existujúcich dokladov, keďže z verejného obstarávania z úradu sme dostali informáciu, ktorá nebráni tomu, aby sme tento materiál predložili a takisto súlad toho materiálu bude na základe kúpnej zmluvy, lebo zmluva o budúcej kúpnej zmluve nebude tvoriť súčasť žiadosti o ŠFRB. Jedná sa o 36 bytových jednotiek, ktoré budú kupované presne tým istým spôsobom ako predchádzajúci bytový dom. Celé to znenie je vlastne z toho istého dôvodu v takom istom znení, lebo to takto predpisuje žiadosť o ŠFRB. Rozdiel je jedine v alternatíve A a B, kde alternatíva A nie je 50-50 ako v predchádzajúcom, ale 70-30, a to z toho dôvodu, že v predchádzajúcej žiadosti je priemerná rozloha jedného bytu je pod 56, teda je moment. Priemerného bytu je 56,65 metrov štvorcových a rozloha priemerná druhého bytu je 47,55. Na malometrážne byty je možné získať vyššiu dotáciu, než na byty, ktoré majú väčší rozmer. Jedine preto je tu tento rozdiel. Uznesenie celé pokračuje v tom istom znení s tým, že v rámci podávania žiadosti mesto pristúpi k podávaniu žiadosti vo februári, teda do konca februára, v tom prípade, ak budeme vedieť splniť jedno z kritérií, a to je obsadenosť bytov. Vzhľadom k tomu, že ak nebudeme vedieť deklarovať obsadenosť bytov všetkých,
všetkých kupovaných bytov bude sa predkladať jedna žiadosť. Ak nebudeme vedieť deklarovať ani v jednom byte, nebudeme predkladať ani jednu žiadosť. Dobre, takže ďakujem pekne. Má niekto ešte do rozpravy k tomuto zámeru? Pán poslanec Danko. Ďakujem za slovo. Ja len k tomuto materiálu. Všade sa uvádza spoločnosť Konstruktech, ale Bratislava. Asi má to byť Lučenec, tam je asi chyba. Vajanského 898401 Lučenec, ale je uvádzané Bratislava. Som si Strana 3, áno. Materiály asi v strede. Asi to malo byť zrejme Lučenec. Dobre, takže opravíme materiál. Je to, adresa je z Konstruktech SRO so sídlom Vajanského, číslo 898401, smerovka správna, Lučenec, áno, všade v texte. Ďakujeme. Pani poslankyňa Uličná. Ďakujem za slovo. Inžinierka Kolimárová povedala, že pokiaľ budeme vedieť deklarovať obsadenosť budúcimi záujemcami v tých jednotlivých lokalitách, budeme podávať obidve žiadosti a ak nie, tak iba jednu. Vieme nejako povedať aj v poradí, ktorú, alebo tak, ako to bolo v poradí, alebo ktorú uprednostníme, alebo aký bude ten systém, chcela by som vedieť. Ďakujem. Áno, nech sa páči. Keďže mesto bude musieť začať s propagáciou, tak ako sme aj pri prvom bytovom dome. V podstate chceme začať s propagáciou obidvoch týchto bytových domov, kde teda tieto byty sa budú ponúkať, tak vlastne sami tí záujemci rozhodnú o tom, do ktorého bytu budú chcieť ísť. Dobre, ďakujem. Ešte nejaká otázka. Je to zámer. Chceme, mesto má záujem. Hej. Takže, ak nie, poprosím vás teda, prezentujte sa pred hlasovaním za uznesenie, ktoré máte pred sebou s opravou teda sídla firmy, ktorú som prezentovala. Prezentovaných je 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie, ktoré máte pred sebou. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje bod A1, bod A2, bod A3, alternatívu A, alternatívu B, bod A4, bod A5, bod A6, bod A7, bod A8, bod A9, pardon, bod A10, bod A11, bod A12 a bod A13, tak ako je v tejto správe uvedené. Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Číslovanie nám zrejme robí problém v materiáloch. Dobre, prechádzame k ďalšiemu bodu. 18 bod sme vypustili, teda nie je v programe. 19 podľa číslovania, informatívna správa o spracovaní konceptu územného plánu mesta Lučenec. Máte pred sebou informatívnu správu, potrebujete ešte dovysvetľovať, mať nejaké ďalšie doplňujúce informácie? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním, budeme brať na vedomie. Prezentovaných 20 poslancov. Ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie informatívnu správu o spracovaní konceptu územného plánu mesta Lučenec. Poprosím, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 20, kompostáren Lučenec, doplnenie techniky, spolufinancovanie projektu predloženého na environmentálny fond. Tiež sme na poslaneckom grémiu riešili tento bod. Má niekto ešte nejaké doplňujúce informácie alebo
otázky? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním, kde budeme schvaľovať realizáciu investičného zámeru obstarania zariadení. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Hlasujeme za uznesenie, ktoré máte v materiáli pred sebou. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje aj bod A1 a súhlasí s použitím vlastných zdrojov mesta na spolufinancovanie obstarania zariadení, ďalej tak, ako máte v texte, a pod bodom A2 schvaľuje bod A2 a súhlasí s realizáciou investičného zámeru obstarania zariadení na spracovanie biologicky rozložiteľného odpadu do kompostárne v Lučenci. Poprosím, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Prechádzame k bodu 21, tak ako máme číslované v pozvánke. Informatívna správa k uzavretiu zmluvy o budúcej zmluve v súlade so zákonom o odpadoch z tohto roku. Máte k tejto informatívnej správe nejakú? Berieme na vedomie túto správu o uzavretí zmluvy. Pani poslankyňa Uličná, nech sa páči. Ja by som mala možno podobný postreh ako pred chvíľočkou kolega Danko. V texte tohto materiálu v dôvodovej správe sa uvádza, že mesto doteraz rokovalo s tromi firmami, jednou z nich je NVPAC SRO, uvedené v texte, a do príloh ste dali zmluvu o budúcej zmluve a návrh normálnej zmluvy uzavretej právnym subjektom NVPAC, akciová spoločnosť, čo sú úplne dva odlišné subjekty, SRO a akciová spoločnosť. Môže ísť kľudne o dva podnikateľské subjekty, verím tomu, že je to len chybička, tak prosím opraviť. A ešte by som mala otázku, k tejto téme prebehlo aj na diskusných fórach, aj v médiách strašne veľa informácií, je to nová téma, zákon o odpadoch. Ako sa etabluje nový pojem organizácia zodpovednosti výrobcov, to má byť firma, ktorá vlastne vstupuje do rokovania s mestami a obcami a v zmysle zákona o odpadoch má aj svoje konkrétne poslanie. Hovorí sa v zákone, že takáto inštitúcia, organizácia zodpovednosti výrobcov má mať udelenú licenciu ministerstvom životného prostredia s platnosťou od 1.7. budúceho roka, ale teraz už prebiehajú nejaké také doúvodzoviek, dám zoznamovacie kolá, že vlastne oprávnení zástupcovia firiem nakladajúcich s odpadmi navštevujú mesta a obce a ponúkajú im svoju budúcu službu. Hovorí sa v texte, že doteraz mesto rokovalo s viacerými záujemcami. Chcela by som vedieť, že v čom boli prednosti firmy NVPAC, akciová spoločnosť, ak o nej uvažujeme ako o preferovanej firme. Ďakujem. Dobre, môžeš, nech sa ti páči. Prvého 7. nebudú dostávať licenciu, ale budú autorizovaní. To len na dobrasnenie pojmov, ale jasné, v poriadku. Ako je uvedené aj v materiáli, boli firmy Novas, NVPAC a Naturpak. Do užšieho výberu sa dostali spoločnosti NVPAC a Naturpak, čo nás k tomu viedlo logicky. Chcel by som ešte poukázať na jeden fakt, že to rozhodovanie vôbec nebolo jednoduché, pretože im tie povinnosti vyplývajú zo zákona a zmluva sa uzaviera na jeden rok s výpovednou lehotou a tak ďalej. Komisia, ktorá bola vybratá v zložení pán inžinier Ladoš, Korniet a pani inžinierka Fekiačová, nakoniec rokovala s týmito dvoma spoločnosťami, ak som volal Naturpak, NVPAC, rozhodovali v zásade
Otázka pomoci mestu z pohľadu marketingového zabezpečenia a podielanie sa na nákladov prevádzky zberného dvora, lebo aj ten zberný dvor bude triediť triedený odpad, ako sú akumulátorové batérie, ale aj plasty a tak ďalej. V podstate tieto obidve spoločnosti tento prísľub zadefinovali. Rozdiel medzi týmito dvoma spoločnosťami je ale jeden, ktorý nakoniec prevážil, že tá komisia rozhodla pre Naturpak, pre NVPak. Bola to súčasťou tohto materiálu, ktorý vlastne je, respektíve keď sa bude podpisovať zmluva o budúcej zmluve, súčasťou tejto zmluvy bude už aj zmluva, ktorá definuje podmienky práve od toho 1.7., čo ste hovorili, kde už sa oni zavezujú k tomu výkonu takému, ako bude. Kdežto, keď by sme to podpísali napríklad s Novapakom alebo na Turpakom, podpíšeme len zmluvu o budúcej zmluve, ale začneme ostré rokovania o tej zmluve ostrej, ktorá pôjde do platnosti od 1.7. Toto bol asi najdôležitejší moment pre rozhodnutie a doporučenie vlastne aj pre vás alebo do podoby takéhoto návrhu, aby sa tá zmluva podpísala s NVPakom. Tak asi toľko. To je AS. Ďakujem. Možno ešte treba... môžem? No, ešte pani možno treba ešte... naozaj to rozhodovanie bolo také, aké bolo. Toto rozhodlo, ale tam si treba uvedomiť jednu vec, že firma to OZVčko tých výrobcov, organizácia zodpovednosti výrobcov, ktorí, oni budú vlastne podpisovať zmluvu o zbere likvidovaní odpadu so zbernou spoločnosťou. V našom prípade to bude SPOL, respektíve MEPOS. A tu je veľmi dôležité, aby tá spoločnosť bola silná vo svojej podstate, aby dokázala financovať, prefinancovať určité obdobie náklady spojené so zberom odpadu triedeného náš MEPOS, respektíve ako SPOL. Aby sa nestalo to, že dôjdu prostriedky, tá spoločnosť je slabá a prestane platiť. Tým pádom sa stane to, že ten zber nebude plynulý alebo skončí niekde v problémoch. Možno treba ešte dovysvetliť pre pánov, pre ostatných, že mesto už nebude zabezpečovať zber triedeného odpadu, toto bude zabezpečovať vlastne tá OZVčka. To bude ten podstatný rozdiel, ku ktorému dôjde. Tak asi len toľko, ďakujem. Ešte niekto? Ak nie, poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním. Budeme brať na vedomie informatívnu správu k uzavretiu zmluvy o budúcej zmluve. Prezentovaných 20 poslancov. Ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie informatívnu správu k uzavretiu zmluvy o budúcej zmluve v súlade so zákonom číslo 79 z roku 2015 o odpadoch. Nech sa páči, hlasujte. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Zobrali ste na vedomie. Ďalším bodom, informatívna, číslo 22, informatívna správa o plnení povinností vyplývajúcich z novelizácie právnych predpisov z oblasti ochrany pred požiarmi vo vzťahu k dobrovoľnému hasičskému zboru. Tiež sme to prejednávali. Ak nemáte v rozprave žiadne pripomienky, návrhy, poprosím, prezentujte sa pred hlasovaním za tento bod. Prezentovaných 19 poslancov. Ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie informatívnu správu o plnení povinností vyplývajúcich z novelizácie právnych predpisov z oblasti ochrany pred požiarmi vo vzťahu k dobrovoľnému hasičskému zboru.
Nech sa páči, hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 23 máme v materiáli informatívnu správu o činnosti dobrovoľného hasičského zboru a mestského hasičského zboru za rok 2015. Má k tomuto materiálu niekto nejakú pripomienku, návrh? Pán poslanec Ilčík, nech sa páči. Ďakujem za slovo. V tejto správe mi chýba ekonomika. Vlastne, na čo minuli peniaze, koľko ich minuli, hej, proste ekonomika, hej, financie, príjmy, výdavky, lebo nejakú činnosť vyvíjali, niečo stálo, tak na čo sa minuli tie financie, to by som chcel vedieť, toto není. Je tu pán Časlovský? Nie. Môže pani inžinierka Moricová, prevažne vie, o aké financie ide, aké plne. Pán prednosta. Takže pán prednosta asi. Dohodnúca. Dobre, takže pán prednosta chce. Gro tých finančných prostriedkov slúži v podstate na bežnú údržbu techniky, ktorú majú, to znamená tie čerpadlá a to vozidlo, ktoré takisto majú. To sú nafta na, ani nepoviem ani na zásahy, lebo tých bolo, chvála Bohu, minimálne, ale na tie jazdy, kedy, na tie skúšobné jazdy, respektíve pretočenie tých čerpadiel, bežnú údržbu, bežné opravy. To je gro. Ale môžeme to aj vyčísliť, pán poslanec. Ako dá sa to, ja to kontrolujem každý mesiac, to, čo mi predkladajú bežné náklady na údržbu zbrojnice a tých technologických zariadení. Ešte koľko je rozpočet, Marika, poprosíme na rok pre dobrovoľný a mestský hasičský zbor, aby bolo pre ostatných informácia. Takže za rok 2015 bol schválený rozpočet na požiarnú ochranu 8300 eur. Časlovského. Dobre, to je to. 8300 bude vyčerpané všetko do konca roku. Na odvody do poisťovní majú 300 a na tovary a služby, to je to, čo pán prednosta hovoril, tak tam majú 7500 a... Ale podrobnú špecifikáciu plnenia vieme urobiť, ak teda... Môžeme dať do mailu poslancom, dobre? Pani vedúca, dobre. Takže stačí takto? Takže poprosíme čerpanie, skutočné čerpanie položkovite za rok 2015 v tejto položke do mailu ešte do konca tohto týždňa. Ďakujem. Ešte niekto nejaký dotaz, doplnenie? Ak nie, poprosím vás, prezentujte sa pred hlasovaním. Budeme brať na vedomie túto informatívnu správu. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci berie na vedomie informatívnu správu o činnosti dobrovoľného hasičského zboru a mestského hasičského zboru Lučenec za rok 2015. Hlasujte, nech sa páči. Za 20, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Pod bodom 24, návrh na schválenie zástupcu mesta do kontrolného orgánu dozornej Rady Veolia Energia, akciová spoločnosť, prosím predkladateľa. Máte materiál pred sebou. Pán magister Baculík, ak sú nejaké. Tak, vážené kolegyne, kolegovia, 20.10. na zastupiteľstve v bode rôznom sa zdal člena dozornej rady Veolia Energia poslanec Slavomír Olšiak. Na základe dohody poslaneckých klubov bol navrhnutý do tejto dozornej rady pán doktor Dušan Ilčík. Tak, pani primátorka, poprosím, dajte hlasovať. Takže v súlade s materiálom, ktorý máte pred sebou, je tu ešte nejaký iný návrh?
Ak nie, poprosím, prezentujte sa pred schvaľovaním zástupcu mesta do kontrolného orgánu, do dozornej rady tejto spoločnosti. Prezentovaných 19 poslancov, ukončujem prezentáciu. Tak prezentovaných 20 poslancov, prihovorili sa všetci ostatní. Hlasujeme za uznesenie. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje zástupcu mesta do kontrolného orgánu dozornej rady Veolia Energia akciová spoločnosť Lučenec doktora Dušana Ilčíka, poslanca mestského zastupiteľstva. Poprosím, hlasujte. Za 19, proti nikto, jeden sa zdržal, uznesenie schválené, návrh prešiel. Pod bodom 25 máme materiál, kde predkladáme časový plán a obsahové zameranie zasadnutí orgánov mesta na prvý pôrok 2016. Poprosím vás, náš návrh si opravte 9. zasadnutie, nie 16.2., ale skôr 9.2. Tak si opravte materiály, aj z dôvodu podávania žiadosti na ŠFRB, aj z iných dôvodov potrebujeme rokovať skôr. Samozrejme, ak by bolo niečo mimoriadne, tak ako to akceptujeme všetci, zvolám zasadnutie aj v januári. Ale zatiaľ v pláne 9.2., 19.4. a 21.6. Má k tomuto časovému plánu ešte niekto nejaký návrh? Ak nie, poprosím, schváľme teda, hlasujme v zmysle uznesenia navrhovaného a v zmysle zmeny, ktorú som vlastne materiály vám navrhla. Poprosím, prezentujte sa. Prezentovaných 20 poslancov, ukončujem prezentáciu. Mestské zastupiteľstvo v Lučenci schvaľuje časový plán a obsahové zameranie zasadnutí orgánov mesta Lučenec na prvý pôrok 2016 so zmenou, ktorú som ústne prezentovala. Ďakujem pekne. Hlasujte. Za 19, proti nikto, nikto sa nezdržal, uznesenie schválené. Prichádzame k bodu 26, interpelácie poslancov. Pán poslanec Pelč, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pani primátorka. Prosím, by som ťa interpelovať v moci tvojej funkcie, aby si požiadala mládežnícke športové organizácie, ktorým prispievame pomerne slušnými peniazmi, aby nám predstavili, alebo presne podali správu, podľa mňa takto povedzme do 15. januára, o čerpaní prostriedkov, ktoré vyšli z verejných zdrojov nášho mesta, na ktorú akciu, koľko účtovali, za akým účelom, čo ja viem, poviem, futbal. V Kisíckonovom meste, koľko bol autobus, koľko bolo občerstvenie, koľko bolo čo, a celé čerpanie tých verejných prostriedkov, či už pre Hlas Lučenec, alebo Eška Novohrad. V prvom tom kole by som povedal, aby sme túto správu žiadali od tých mladých športovcov, futbalistov. Takže len pre futbalové kluby. To by som ako v prvom klube, začneme v prvom kole na futbalistov, tým, že podajú písomnú správu na úrad a malo by byť, alebo chcel by som, aby to bolo, čo neviem, v mestských novinách v tom druhom kole v januári verejne zverejnené týchto ich správy, aby občania videli, že tie prostriedky skutočne nie sú malé a že sú potrebné, pretože tie náklady sú oprávnené a dosť veľké. Či už sú to tréneri, rozhodcovia, pravým cestovne a tak ďalej. Ak by sa nám toto osvedčilo, v druhom kole by sme mohli vo februári robiť to isté, čo ja viem, s hokejistami a v marci by sme urobili s basketbalistami. Týmto by vlastne sme zverejnili čerpanie verejných prostriedkov pre mládežnícky šport a ak by to malo dobrý ohlas v meste, mohli sme to robiť aj s dospelými. Začneme s toho citlivejšou otázkou tých detí. Myslím, že tam to pomôže, že aj tí občania budú vidieť, že prostriedky naložené z mesta nie celkom malé, sú oprávnené a potrebné. Ďakujem. Dobre, ja si to ešte hlasový záznam pre
Pustím, dobre? Dobre, my si ešte vykonzultujeme, ale znenie som pochopila. Dobre, ďakujem. Ešte niekto? Chceš reagovať? Dobre, k tejto téme? Áno. Lebo interpelácia je zadaná. Nech sa ti páči. Ďakujem za slovo. Počuť? Ďakujem za slovo. V prvom rade, páni poslanci a páni poslankyne, by som vás chcel požiadať, aby sme fotbalové kluby viacej spájali, ale nerozdeľovali. My v meste sme strašne radi, že máme toľko futbalových nádejí, futbalových talentov a športovcov, mládežníkov, ktorí, s ktorými pracujú tréneri fundovaní. Futsalisti, prejdem rýchlo, futsalisti hrajú každý piatok o 8, každý druhý piatok, prepáčte, o 8 a od mesta nežiadali dotáciu ani jeden cent. Oni najprv chcú ukázať výsledky, koľko divákov ide a potom od mesta budú žiadať. To len pre informáciu pre tých, ktorí až tak nesledujú šport. Druhá vec, futbalisti mládež sú rozdelení na EŠK Novohrad a LAV. EŠK Novohrad má 210 detí, ktoré trénuje pravidelne po 20 trénermi. Každá skupina má vedúceho rodiča, rodič má trénera, zdravotníka. Okrem mestských peňazí čerpajú, využívajú aj finančné prostriedky, sponzorské banky od sponzorov, členské príspevky od rodičov. A nie je to len športová činnosť, ale to je aj kultúrna a spoločenská. Mikuláša, rôzne spoločenské tie deti žijú. 210 detí hrá v EŠK Novohrade pod dozorom 20 trénerov. Jediný problém je tu, že proste slabá komunikácia je s LAVcom. Prejdeme na LAVC. LAVC tiež má veľa detí, ale má už staršie, kde už môžu hrať len 11 hráči, 12 na 14 sú už náhradníci. Dosahujú mládežnícke týmy krásne výsledky. Starší dorazí, myslím, že v druhej lige na 4. mieste a muži hrajú s vlastnými odchovancami. Tie financie pravidelne, mesačne, ktoré dávame dotáciu ako z mesta, odovzdávajú na mesto, kde je hlavný kontrolór v spolupráci s členmi komisie prejdú, či sú oprávnené a neoprávnené, čiže tu obavy nemám, že tie finančné prostriedky sú nevyúčtované. Dôležité je, aby sa tieto kluby do konca alebo v novom súťažnom ročníku 2016 a 2017 spojili a bol jeden klub. Jeden klub, ktorý má tradíciu 113 ročnú, je LAVC. Žiaľ má finančné problémy, má exekúcie a rôzne iné problémy, ktoré sme už spomínali. A je tu nový nádejný klub EŠK Novohrad, kde je veľmi veľa detí. Môže nastať tá situácia, že svojimi vyhláseniami, ako teraz, zverejnením novým a tak ďalej, pán poslanec, nenarážam teraz na teba, ale vravím všetkým, môžeme to uspraviť, že tie deti odídu do obce Kalinovo, do Rimavskej Soboty a učeniec potom povieme, že nepodporujeme mládež. Do športu a do mládeže z mesta dávame veľmi veľa peňazí. Ja len tak krátkosti. Ďakujem. Vypnutá som interpeláciu. Ak nie, môžeme prejsť k druhému bodu, teda k ďalšiemu bodu návrhy a podnety poslancov. Ak nikto, môžeme k diskusii. Pán poslanec Hrdlička, návrhy a podnety? No, tá... Nech sa páči. Počuť, nepočuť. No, budem hovoriť, ja tak mám dobrý hlas. Ale ide to na záznam. Počujem sa. Ja by som chcel len za náš obvod, myslím, že dostali ste petíciu od z Novohradskej ulice za vnútrobloky, čo sa tam týka opravy ciest. Verím tomu, že sa sťažujú, pretože každý rok sa opravujú tie cesty a bohužiaľ je tam nešťastne spravené, že ide kúrenie, všetko teplá voda, studená voda presne popod cestu. Myslím si, že každý rok nemalé prostriedky dáte isto nie 100 eur na opravu. Tie činžáky tam stoja 50 rokov, to znamená 50 rokov je tam tá cesta. Už minulý rok sme povedali, že či by sa tá cesta nedala úplne na novo upraviť. Povedalo sa, že sa to nedá, vnútrobloky sa nebudú robiť. Na budúci rok by sme to chceli tiež, budú ľudia isto zreptať, pretože tam sú škôlky. A tá cesta sa tak prepadáva, že je tam až do kanalizácie diera.
To znamená, že keď vám tam pôjdu deti zo škôlky, lebo je tam škôlka, chodia tam na prechádzku, nebodaj sa niečo stane. Máme prúser. A verím tomu, že sú tam rodičia takí, že im niečo, kde by sa stalo, tak je hotovo. Keby sa tá cesta spravila raz, máme na ďalších 50 rokov pokoj. Novohradská znútra škôlky Martina Rázusa. Tá Rázusa je ešte ako tak doplatá, ale Novohradská je strašná. A petíciu poslali, takže neviem, údajne sa to rieši, ale veľký prístup tým občanom bolo dobre tú cestu úplne spraviť. Za 50 rokov sa to nespravilo nič. Dobre, ďakujeme za podnet. Pán poslanec Slivka. Ďakujem pekne za slovo. Ja by som len chcel sa spýtať jeden dotaz. V rámci športovej komisie sme boli pozrieť vnútro, a teda rekonštrukciu synagógy. Musím akože, fakt, robia sa tam strašne veľa kvantum, veľkej práce sa spravilo. Avšak jedna vec mne aj ostatným členom, čo sme tam boli, vadila, a to je farba cokla. Neviem, kto o tom rozhodol. Je to dubové drevo pôvodné, teda dubové drevo, čisto nové, ktoré bolo namorené nejakou bielo-šedou farbou, aby nebol údajne nejaký veľký kontrast medzi stenami. Pričom myslím si, že aj je to vyjadrenie pána architekta, že pokiaľ by to bolo natreté čistým priesvitným lakom, bola by to oveľa krajšie, bola by tam vyznela by tam tá prírodná farba dreva. Takže či je možné spraviť tam nápravu, alebo či sa to bude prehodnocovať, lebo mne ani nám to nepripadalo nejaké veľmi vkusné. Ďakujem pekne. Pán prednosta. Môžem odpovedať. Je faktom, že je to téma. Zdôvodnenie, prečo to bolo urobené tak, ako to je, teda aj farebne, aj materiálovo, vstupovali do toho. Jednak som prekvapený, že hovoríte, že projektant sám, že sa mu to nepáčilo, lebo on to vlastne navrhol po konzultácii s pamiatkárom. Hlavný dôvod alebo argument pamiatkárov je, že pôvodne tam drevený obklad alebo ten sokel nebol. A preto, keď ho tam vlastne ako doplnili, aby tvoril nejakú súčasť tých radiátorov, ani radiátory tam pôvodne neboli, tak volili vlastne takto tento náter. Mimochodom, ten náter je aj na vnútornej strane tých dverí z tej hlavnej sály. Toto bol dôvod, keď sa pýtate, že prečo. Ešte sa hlási pán poslanec Slivka, prosím, zapni. Ak môžem, ešte tie dvere sú znútra natreté normálnym prírodným lakom. Vchodové dvere a tie, čo predeľujú tú časť, kde bude nejaká šatňa alebo niečo. To je čisto prírodné drevo a vo vnútri je zase úplne iná farba. Tak neviem, asi nezostaneme pri tej jednotnej farbe. Tie dvere hlavné vchodové sú prírodným, sú pohľadovo ako drevo. Ja hovorím o dverách tých bočných, tých núdzových východov, práve medzi tými obkladmi. Majú tú istú farbu ako ten obklad. Neviem vám na to zareagovať. Poviem len asi toľko, že čo sa týka pamiatkového ústavu, s ním sme mali viacero polemík na tieto témy, ako čo by malo vyzerať. No ale... Pani Žierka Kolimárová ešte. A je to v súlade s projektom, ktorý bol súhlasený, bohužiaľ. Dobre, ešte má niekto podnety, návrhy? Diskusia, nech sa páči. Záver, takže dovolte mi ukončiť dnešné zasadnutie, formálne zasadnutie mestského zastupiteľstva a zároveň, keďže sme naozaj v čase predvianočnom, respektíve v adventnom, máme už tretiu sviečku zapálenú, tak vás pozvať aj na neformálne stretnutie a neformálne ukončenie a záver roku 2015. Chcem vám všetkým aj týmto spôsobom poďakovať za spoluprácu, poďakovať za podnetné návrhy a podnety, ktoré dávate, a verím tomu, že nám spoločne ide o dobrú vec, že všetko, čo v rámci argumentov riešime, a možno máme na to rôzne názory, pretože nevieme mať jeden názor na všetko,
tak je to v záujme veci a o tom, že nám ide o rozvoj tohto mesta a robíme to naozaj s dobrým úmyslom. Takže ešte raz vám všetkým ďakujem a nech sa páči do zadnej časti našej zasadačky na občerstvenie. Ďakujem pekne. Pozývam zároveň samozrejme aj všetkých ostatných, ktorí sú prítomní.